Dnes sa s tebou pozriem na rozhovor s pánom Erikom Kaliňákom. Pozrieme sa na to, aké témy, keď sa rozoberali, mu boli nepríjemné, ako reagovalo jeho telo. Všeobecne budeme sa baviť o neverbálnej komunikácii, o reči tela, ale použil tam aj niektoré retorické triky, verbálne triky, ktoré dokázali zmiasť moderátorku. A budeme sa sústrediť presne na to, ako komunikoval, ako reagovala jeho reč tela, ako reagovala jeho neverbálna komunikácia. A máš sa na čo tešiť, je tam toho veľa, nebudeme to predĺžovať, poďme sa do toho pustiť. A tu v štúdiu už medzi nami vítam europoslanca za Smer SD a šéfa zboru poradcov vlády Erika Kaliňáka. Dobrý deň, ďakujeme veľmi pekne, že ste prijali naše pozvanie. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pán Kaliňák, tú hádku... Na začiatku vidíš u pána Kaliňáka úplne uvoľnený postoj, je opretý, usmial sa, poďakoval, ale to všetko sa za chvíľu zmení. Uvidíš. Ďakujem za pozvanie. Pán Kaliňák, tú hádku amerického prezidenta Donalda Trumpa a jeho viceprezidenta Vansa s ukrajinským prezidentom Volodymyrom Zelenským niektorí označujú za taký ten najdôležitejší okamih v celej tejto totálnej vojne, ktorú Rusko spustilo vo februári 2022 na Ukrajinu. Zatiaľ úplne nie je jasná. Budeme sa sústrediť iba na pána Kaliňáka, keďže pani moderátorka nie je verejne známa alebo verejne pôsobiaca osobnosť, tak ako pán Erik Kaliňák, ktorý je politik, tak budeme sa sústrediť iba na ňo. Nie na moderátorku, na pani moderátorku sa nebudeme sústrediť. A tu hneď môžeš vidieť na začiatku, ako mydlí rukami. Je to upokojujúce gesto, naznačuje to samozrejme tú začiatočnú nervozitu, keď začína rozhovor. Pravdepodobne každý to z nás máme. Aj ja, keď som bol niekde v podcaste už 5. krát, stále tam zo začiatku bola tá začiatočná nervozita. Stačí sa len naučiť s ňou pracovať. Takže je to úplne pochopiteľné, keď príde niekto na takýto rozhovor. Ale poďme ďalej. Táto, povedzme to, roztržka poškodí americko-ukrajinské vzťahy, či úplne, alebo len čiastočne, aj keď je jasné, že prezident Donald Trump, toto je informácia z posledných pár hodín, že teda pozastavuje vojenskú pomoc Ukrajine. Toto rozhodnutie sa týkalo miliard dolárov do radarov, vozidiel, munície, rakiet, ktoré aktuálne teraz čakajú teda na to odoslanie na Ukrajinu. A kým európski lídri sa jednoznačne a takmer okamžite postavili na stranu Ukrajiny, tak náš pán premiér explicitne sa k tomu úplne nie. A tu už vidíš zmenu rúk. Keď máme záber na pána Kaliňáka, zmena rúk, zmena polohy. Stúpa tam nervozita už pri prvej otázke. Vidíš, pozri sa na to. Vyjadril, že sa hrá, s pravou rukou sa hrá s prstami a ľavú ruku si pichol medzi stehná. To znamená, že on sa zmenšuje. Zmenšuje svoje telo. Stúpa nervozita. Jednu ruku si dá medzi stehná, tým sa zmenšuje, lebo sa cíti nekomfortne práve v tejto chvíli, v tejto komunikácii, pri tomto začiatku, pri tejto otázke. A komfortný človek môže vyzerať tak, že je opretý, počúva, má naklonenú hlavu, ukazuje krk, ale tu vidíme tie malé gestá, že nevadí, keď má napríklad prekrižené nohy tak ako má, bude ich mať prekrižené celý rozhovor, ale uvidí, že tam budú aj gestá alebo signály pri nohách, ktoré prezádzajú tú nervozitu, to ti potom ukážem, takže sa máš na čo tešiť. Ale tu už vidíme to mydlenie rúk, aj tam je tá nervozita. Poďme ďalej. Iba teda povedal, že zastavujeme tú finančnú aj vojenskú pomoc Ukrajine. No, celá táto situácia, mnohí experti poukazujú na to, že ide o vážnu bezpečnostnú otázku aj pre Európu, aj pre nás. Tak ako sa chcete spolupodielať na spoločnej bezpečnosti krajín Európy, keď s nami, evidentne, poviem to, že s nami ako za Slovensko, nechcú rokovať na tých neformálnych samitoch a minimálne ten prvotný impuls z ich strany nejde? Tie neformálne samity, ktoré spomínate, sú sústredené na bezpečnosť. Príprava na prvú odpoveď, chcel pôsobiť sebavedomo, ale pozeraj sa na jeho pravú ruku. Stále tam je tá neistota, stále tam je to upokojenie. Keď mydlíme rukami, trieme rukami o niečo, to potom uvidíš, ako bude trieť rukami o stehno, ukážem ti to. To je upokojenie, lebo tam stúpa nervozita, je tam nejaká emócia, je tam tlak, upokojuje sa. Ukrajiny, nie na bezpečnosť Európy. Oni komunikujú, že aj Európy. Tak No a tu vidíme prvé napravenie sedenia. Pani moderátorka mu skočila do reči. Tak samozrejme. A on to možno nečakal. Vieš, keď sedíš uvoľnený a zrazu sa začneš napravať, čo sa potom bude diať vo viacerých situáciách. Keď sa začneš si napravať sako, začneš sa lepšie usádzať. To znamená, že ty potrebuješ dostať fyzicky telo
na stabilnejšiu polohu, lebo tvoje mentálne rozpoloženie aktuálne nie je veľmi stabilné, možno ťa niečo rozhodiť a práve preto potrebuješ dostať telo do stabilnejšej polohy, tak sa potrebuješ upokojiť, potrebuješ napraviť sa, ako potrebuješ sa niečoho dotknúť, potrebuješ sa lepšie usadiť. A tu vidíme, že chcel zo začiatku pôsobiť sebaisto, ale skočila mu pani moderátorka do rečí a on si to nechal, čo keby sme videli napríklad Trumpa, tak ten si to určite nenechá. Čiže ale je to len na ňom, ako chce pôsobiť pán Kaliňák, že či chce pôsobiť tak, že si nechá skákať do rečí, alebo bude pokračovať a nenechá si skákať do rečí. To je presne na ňom, ako si to on určí. Komunikujú ten ich narratív, že Ukrajina bojuje za nás, čo je absolútny nezmysel a my s tým nesúhlasíme. A v kontexte toho my ako Slovensko nemôžeme nejaké inému štátu alebo inej krajine zakázať, aby sa aktivizoval na Ukrajine alebo chcel tam vyslať svojich vojakov. My sme svoj postoj jasne komunikovali. A tu vidíš stále rozpráva, ale upokojuje sa. Stále má tú ruku pichnutú medzi stehnami, ale pravou rukou sa tiež upokojuje. Sleduj to. Komunikovali, že toto odmietame, nepovažujeme to za správne, za rozumné, my sme na strane mieru, nechceme tam vyslať našich vojakov. Stále sa chytá, stále sa hladká. To je upokojovacie gesto, lebo mu je nepríjemné, alebo sa cíti pod stresom, pod tlakom. Hneď do začiatku odpovedám na takéto témy. A Robert Fico viackrát spomenul, že ten výsledok, do ktorého sa tá Ukrajina rúti svojimi rozhodnutiami, respektíve rozhodnutiami pána Zelenského je, že príde o tretinu územia a bude mať ešte na svojom území aj cudzích vojakov. A za mňa OK, keď sa Veľká Británia alebo Francúzsko. Videl si, že za mňa OK a kýval hlavou. Veľa ľudí si toto mýli, že ako náhle kýve hlavou a hovorí niečo, že áno, chce niečo potvrdiť, ale kýve hlavou, že nie, že to automaticky znamená, že klame. Nie je to tak. Niekedy kýveme hlavou len tak, lebo a pán Kaliňák, ja som schválne si pozeral celé video, spravil som si k tomu poznámky a pán Kaliňák kýval viackrát hlavou. Je to úplne normálne prirodzené gesto, že o čom sa tu bavíme, je to samozrejme, prečo to vôbec riešime. Čiže nie, nemusíš to vnímať tak, že automaticky, keď niekto kýve hlavou doľava doprava, tak automaticky klame. Alebo nepotvrdzuje to, čo aktuálne hovorí. Nie, to si nemýl. Rozhodlo, že chcú tam vyslať svojich vojakov, je to ich slobodné právo, ale my s tým nič nechceme mať. Komunikujeme to otvorene a dopredu a preto si myslím, že je logické, že na bojové porady nás nepozývajú, pretože, neviem, náš názor je absolútne jasný. Uvidíš úsmev viackrát a potom ti aj ukážem, že raz to prehnal. Veľmi to prehnal s tým úsmevom a dostaneme sa k tomu. Neviem. A poviem ti aj, prečo človek sa usmieva pri takýchto konverzáciách. Či si vôbec niekto myslí, že by sme ho zmenili, keby nás tam pozvali? Späť ale k tej mojej otázke, že ako sa chceme spolupodielať na spoločnej bezpečnosti krajín Európy, pretože áno, Emmanuel Macron, myslím, že za posledné 2 týždne zvolal 2 stretnutia aj užšie, aj širšie. My sme sa nedostali ani do širšieho. Britský premiér v nedeľu pozval štáty opäť bez Slovenska, dokonca aj Turecko a Rumunsko tam mali svojich zástupcov. A vidíš toto gesto, čo teraz spravil. Pichol si znovu, chcel byť upokojený, aj keď máš takto ruky, fajn, si v pohode, cítiš sa, chceš vyzerať pokojne, ale príde tu otázka na to, že nás niekam nepozvali. Nepozvali nás do užšieho výberu, nepozvali nás dokonca ani do širšieho výberu a teraz pán Kaliňák čaká, že príde nejaká otázka. Už sa v ňom vyvolávajú nejaké emócie, podvedomé emócie, stres, že ako na to zareaguje a zase si skryl ruku medzi stehná. Tak sa zmenšuje. Dáva sa do väčšieho bezpečia. Bude to robiť častejšie, uvidíš to. Tak možno čo robí slovenská diplomácia preto, aby sme sa na tieto stretnutia dostali? No dúfam, že absolútne nič, pretože ako som povedal, nemáme záujem na takýchto stretnutiach byť. Téma európskej bezpečnosti sa bude riešiť na najbližšom samite vo štvrtok, kde sú všetky členské štáty Európskej únie prizvané, aj Robert Fico. Ideme tam s jasným posolstvom, ktoré bolo včera odkomunikované na tlačovej konferencii. Teraz si všímaj, príde silné prehltnutie. Znamená, nejdeme blokovať žiadne kroky. Silné prehltnutie. To robíme, keď máme sucho v ústach, lebo ak sme v strese, tak prestáva úplne fungovať náš tráviaci systém. To znamená, že sa nám prestávajú aj tvoriť sliny v ústach, máme sucho v ústach a začíname prehltať. Sme v 4. minúte, čiže nemôže to byť spôsobené s tým, že by hodinu rozprával, ale už tam je nejaký tlak, nejaký nátlak, nejaké napätie vnútri a stres. A to je reakcia tela. Mám sucho v ústach, robíme to aj pri tom, keď dostávame nejakú otázku, ktorá nám je nepríjemná, bavíme sa o nejakej téme, ktorá nám je nepríjemná, tak vtedy
silno prehltáme, až to je vidieť. K tomu, aby sa zväčšila a zlepšila bezpečnosť Európskej únie, aj my rozumieme, že potom, hlavne v našom prípade, čo tu boli posledné 3 roky, odovzdané všetky bezpečnostné kapacity, ktoré Slovensko malo, že je potrebné Slovensko prezbrojiť a je potrebné v nejakej racionálnej miere investovať do obrany, ale to, čo budeme akcentovať napríklad na tomto samite, je, že chceme, aby bolo čo najviac peňazí. Všímaj si, že viac menej celý čas pozerá priamo do očí. Je to dôležité? Poviem ti prečo. Možno aby išlo na duálne projekty s duálnym využitím, pretože je super mať tanky, ale keď vám za tie posledné 3 roky, čo táto vojna prebieha, zdevastovali vážne infraštruktúru, či sú to mosty, či sú to železnice, tak je potrebné, aby aj takéto investícia bola vnímaná v tom, že vlastne investujeme do našej obrany, pretože bez mostov sa tanky nikam nedostanú napríklad. Takže toto je niečo, na čo ideme my akcentovať. A máme tam druhý rozmer toho samitu, ktorý sa má týkať bezpečnosti výhradne Ukrajiny a toho, že či sa ideme spraviť teraz nejakú zbierku. Teraz si všímaj, zase príde silné prehltnutie. Ďalšiu 30 miliárd, počúvate tu každý deň tie nápady jednotlivých lídrov Francúzska, Veľkej Británii, Nemecka o tom, ako skonfiškovať 200 miliárd zmrazených z ruských aktív. Toto sú kroky, s ktorými my nesúhlasíme. Vidíš, rozpráva sa tam o nejakej zbierke, o tom, s čím on nesúhlasí. A keď s niečím nesúhlasí, tak môže tam prísť aj otázka, prečo si nesúhlasíte, obhajte si to. A keď o tom človek hovorí, tak si aj uvedomuje, že čo hovorí a aká môže byť reakcia tej redaktorky, takže to tiež môže v tom človeku vyvolávať nejaký stres. A preto zase sucho v ústach, prehltáme, keď nám je niečo nepríjemné. Čo robí naša diplomacia je, že zabezpečuje, že vždy, keď sú poslané takéto závery, pretože tie závery sú predpripravené dopredu, tak kladie dôraz a robí tam také zmeny, aby akákoľvek pomoc Ukrajine, či humanitárna, vojenská, militárna, hociaká, bola na dobrovoľnej báze. Stále pozerá do očí, už sa príde, uvidíš. Kým je to na dobrovoľnej báze, Slovensko s tým súhlasí, pretože my máme svoj postoj a nebereme žiadnej inej krajine členskej alebo nečlenskej iný postoj. Aby nám to bolo jasné, vy plánujete ohľadom bezpečnosti komunikovať alebo teda spolupracovať s ostatnými európskymi lídrami? My s nimi Uvidíš jemný úsmev a pozrel sa jemne dole. Pozrel sa dole. A teraz bude prerušovať očný kontakt. S nimi komunikujeme a spolupracujeme. Čo sa týka bezpečnosti Európskej únie, samozrejme máme veľa. Vidíš, že pozerá viac dole. Medzi s rukami stále dokola sa upokojuje. Štátnych projektov, na ktorých robí veľa Robert Kaliňák, viete. Začína byť nervózny na tú reakciu, na tú otázku. Je mu to nepríjemné vôbec o tom hovoriť. Možno na to nie je pripravený, možno tam je niečo, čo nechce povedať. Bojí sa, že niečo prerekne, čo by nemal povedať. Vidíš, že jeho ruky reagujú pod stresom. Nedokáže ich až tak ovládať. Lebo keď je človek pod stresom a musí si vymýšľať aj odpoveď na otázku a ešte musí aj zvažovať, čo môže povedať, čo nemôže povedať, tak jeho telo ide freestyle a nedokáže to až tak ovládať. Lebo sa veľmi sústredí na to, čo by mal povedať, čo by nemal povedať. Poviem to takto. Česi sa veľmi chvália na týchto medzinárodných fórach, že vyzbierali pre Ukrajinu 2,5 milióna nábojov, a teraz myslím. nejde úplne o Ukrajinu, teraz dajme Ukrajinu pomimo. Ja len som povedať, že tieto... Vidíš tu? Moderátorka mu skočila do rečí, on sa nechal síce, ale ako politik možno to by si nemal dovoliť, lebo chce povedať nejakú myšlienku a to aj vidíme často v nejakých politických diskusiách, že niekto hovorí, politik hovorí a moderátor mu skočí do rečí, ale politik sa nechá stále hovorí. Pri Trumpovi je to jasné. Ten by si nenechal skočiť do rečí, ale tu mal trošku dvihnutý prst, čo znamená, že dávaj pozor, teraz ja rozprávam a pôsobí to niekedy až tak ofenzívne, agresívne, že keď sa dvíha prst, videli sme to aj u iného politika. Náboje, ktorými sa oni medzinárodne chvália, pochádzajú zo Slovenska. Sú vyrobené v našich fabrikách, do ktorých napríklad aj štát investoval, aby sa zväčšili kapacity. Hovorím, myslím, že to bolo 120 miliónov, ktoré sa investovali do slovenského zbrojárskeho priemyslu, aby zväčšil svoje kapacity, aby vedel v prípade nejakého konfliktu, do ktorého by sa zapojilo aj Slovensko, alebo ktorého by sa stalo účastníkom Slovensko, aby sme boli munične sebestační. To sme a napriek tomu NATO túto investíciu nám odmietlo zarátať do 2%, ktoré investujeme do nášho zbrojenia. Toto by ste si mohli pokojne vydiskutovať aj na tých neformálnych samitoch. Zasa aj tie neformálne samity majú nejakým spôsobom svoj význam. Na tých formálnejších sa... Počul si teraz pána Kaliňáka. Pani moderátorka povedala, že tieto neformálne samity majú tiež nejaký význam a pán Kaliňák povedal, že aký.
a ukážem ti, prečo ti o tom hovorím. Sa uznesenia, no tak napríklad, že tí lídri vytvárajú nejakým spôsobom nejaké vzťahy, možno častokrát sa tam riešia témy. A už sa upokojuje. Dal otázku, že aký, pani moderátorka začala hovoriť a on sklonil hlavu, sklonil oči, začal sa upokojovať, čiže tiež je to niečo, čo možno s ňou nesúhlasí. Ktoré sa nedostanú na tie oficiálne samity a podobne. Pani moderátorka, s týmto ja nesúhlasím. Vidíš, sám povedal, že on s tým nesúhlasí, ale tu vidíš, že sa pozerá dole. To značí takú nízku sebaistotu, nízke sebavedomie o to, že ohľadom toho, čo hovorí. Nie je mu to možno vôbec príjemné adresovať nesúhlas do očí tej pani moderátorke, lebo keď povieš niekomu niečo do očí, že ja s tebou nesúhlasím, je to úplne niečo iné, než keď pozeráš dole do zeme a povieš, ja s tebou, ja s vami nesúhlasím. Ak by to chcel povedať dominantne, musí sa pozerať do očí a ako politik by to mal chcieť pôsobiť dominantne. Poďme ďalej. Jediný výstup, ktorý som videl z tohto summitu, myslím z nedele, ktorý vyzeral zaujímavý pre mňa, bolo, že došlo konečne k návrhu k tomu, aby došlo aspoň k prímeriu, čo sa týkalo vody a vzduchu, to znamená útokov a bojovania vo vzduchu a teda na mori, od ktorého sa hneď na druhý deň, myslím, Spojené štáty, teda Spojené kráľovstvo dištancovalo, že to odmietli, že s týmto návrhom nesúhlasia. To znamená, že vlastne jediný výstup z tohto neoficiálneho summitu bol vlastne Macronov nápad. Práve Veľká Británia, ktorá nechal si opäť skočiť do rečí. Ak chce pôsobiť dominantne, ak chce pôsobiť autoritatívnejšie, toto nemôže ako politik dovoliť. Ktorá navrhovala toto prímerie. Nehovorím, že je to dobré alebo zlé. Ide o to, ako sa on chce zapozicionovať ako politik. Vrhoval to Macron a prvotná informácia, ktorú sme dostali z médií, bolo, že je to vlastne v nejakej spolupráci A teraz začína uhýbať očným kontaktom. Už nevie, možno nevie, že čoho sa chytiť. Začal niečo rozprávať, potom si uvedomí, že OK, tak čo mám povedať a uhýba pohľadom, uhýba očným kontaktom. To robíme, keď si nie sme istí tým, že čo aktuálne hovoríme, alebo je nám možno nepríjemné to, o čom máme hovoriť a keď nám je to úplne v pohode, príjemné, tak sa pozeráme ľuďom do očí. Spojeným kráľovstvom, alebo teda s Veľkou Britániou, ktorá to následne dementovala, alebo teda premiér Veľkej Británie povedal, že s tým nesúhlasí. Takže späť k tým našim ale vzťahom Slovenska s ostatnými európskymi krajinami. Vy očakávate otvorené dvere u európskych lídrov, keď ich premiér označuje napríklad za vojnových štváčov? Myslím, že Tibor Gašpar označil summit v Londýne za militantnú vojnychcivú skupinu. Tak toto keď si vypočujú, tak akým spôsobom s nami budú chcieť spolupracovať? Úplne normálne. Počul si to? Pustím ti to znovu, tu ide aj o hlas, lebo aj hlas je neverbálna komunikácia. Spolupracovať. Úplne normálne. Vyšší hlas. To naznačuje vyšší hlas a pozeranie sa dole. To naznačuje väčší stres. To naznačuje niečo, čo možno nechcem povedať. To naznačuje niečo, napríklad keď sa niekomu zdvihne hlas alebo sa mu zdvihne tón hlasu, môže to vyznieť aj tak, že klame alebo nehovorí ti úplnú pravdu. Lebo pod tlakom sa nám dvíha hlas. A samozrejme, ten, kto má hrubší hlas, ten pôsobí autoritatívnejšie, dominantnejšie a sebavedomejšie. Keď sa dvíha hlas, pôsobí to nesebavedomo, nesebaisto. Ja rozumiem, že niektorí novinári a zase hladí sa o stehno, upokojuje sa. Majú a pozerá dole. Nepozerá do očí. Čiže to nie je veľmi príjemná téma. Predstavu, že pokiaľ nehovoríte to isté, čo všetci ostatní, tak tým pádom ste izolovaní, ale to nie je pravda. Videli ste... Opäť si nechal skočiť do reči. Vydali ste minulý týždeň lídra Aj sa snažil to zachrániť, ale pani moderátorka vyhrala v tomto. Európskej krajiny, viete, a našich najbližších spolupracovníkov. A pôsobí to potom veľmi nesebavedomo, keď nenechá napríklad, alebo nedonúti tú moderátorku, alebo niekoho, kto sa ho pýta, aby on sám dokončil myšlienku. To pôsobí ako nepresvedčivý politik. Tak z ich strany to ako oni môžu vnímať? To nie je útok. Oni sú presvedčení o tom, že porazia Rusko. A teraz sa pozeraj na čelo. Sú o tom presvedčení. Zvraštené čelo. Hore obočie. To, ak sa nám nadvihne obočie počas toho, ako rozprávame, môže to znamenať, že sme prekvapení. Že možno o niečom pochybujeme. Možno sa môžeme čudovať, že čo to vôbec hovoríš. A to je to prekvapenie. Alebo keď dvihneme obočie rýchlo, tak to môže byť ako taká vizuálna bodka alebo vizuálny výkričník, že to ešte chcem potvrdiť. A
pán Kaliňák to bude viackrát robiť. Už 4 roky, vystredali sa tam dokonca aj nejaké vlády, napríklad vo Veľkej Británii, tá narratív a nálada vo Veľkej Británii je totožná. A boli o tom presvedčení 3 roky, nepodarilo sa im to, keď mali spojencov v Spojených štátoch amerických, ktorí minimálne polovicu. Opäť vyhýba sa pohľadom, pozerá sa dole. Neznie to presvedčivo, znie to nedôveryhodne, keď sa nepozeráš ľuďom do očí a ak nie viacej. Ešte keď máš aj ruku medzi stehnami, tvoje telo sa zmenšuje a chceš povedať nejakú myšlienku, mal by si otvoriť svoje telo, pozerať sa do očí, hovoriť hlasnejšie, presvedčivejšie, aby ti ľudia uverili. Pomoci Ukrajine dávali, teraz o túto polovicu pomoci prišli a zrazu, namiesto toho, aby sa zorientovali, uvedomili si, že aha, treba zmeniť prístup, sú presvedčení, že teraz, po tom, čo sme prišli o pomoc zo Spojených štátov Ameriky. Tu je pekné gesto, keď rozprávaš, síce mal by mať asi viditeľnejšie ruky, nemal by ich mať pod stolom, ale keď rozprávaš a používaš gestá, si presvedčivejší, ľudia ti viac uveria. Vizuálne to vnímame viac, než keď len skrývaš ruky. Takže to ti odporúčam, ak rozprávaš, používaj ruky, ale nie veľmi, lebo to potom pôsobí rušivo. S rozumom. Teda Ukrajina o to prišla, takže teraz to zrazu dokážeme vyhrať a poraziť Rusov. Pre nás nie je cieľom poraziť Rusov, pre nás je žiť v miery. Myslím, že oni vôbec nekomunikujú to úplne takto jednoznačne, že poraziť Rusov, ale ide o to, aby Ukrajina mala nejakú čo najlepšiu vyjednávaciu pozíciu. My sa k tejto téme ale určite dostaneme, aby sme to detailnejšie prešli. Zostáva nám v tejto aktuálnej situácii. Tu si všimni na pánovi Kaliňákovi, že má trošku nahnutú hlavu, čo je v pohode, lebo ty keď nahýbaš hlavu, ukazuješ krk, čo je zraniteľné miesto a tým dávaš druhej strane najavo, že dôveruješ tomu človeku, nemáš z neho nejaký strach, necítiš z neho hrozbu. Ale zase pozri sa na ruky. Vôbec niečo iné, ako sa spolu podieľať na upokojujúce gestá, mydlenie rúk, trenie rúk, chytanie sa palca, tlačenie si do ruky. Stále tam je nejaký vnútorný tlak, nejaký vnútorný stres, ktorý prežíva pán Kaliňák, a nejaké vypätie emócií. Na spoločnej európskej bezpečnosti. USA pravdepodobne dáva od nás ruky preč. Áno, takto. Doteraz sme považovali projekt európskej obrany spoločnej pomerne za nezmyselný, respektíve duplicitný v kontexte existencie NATO. Ak dojde k rozpusteniu a tu sa viackrát stane, už sa to raz stalo, alebo dvakrát, a viackrát sa to bude ešte opakovať, dokonca to príde do jedného extrému, a na to sa pozrieme spoločne, že sa usmeje. On sa zasmeje nad tým, o čom hovorí. Ak je to napríklad nejaká dôležitá vec, ktorú treba povedať, nie je veľmi vhodné sa smiať nad tou dôležitou vecou. A práve preto, keď sa baví o rozpustení aliancie NATO, to je podľa mňa dôležitá vec. A humor alebo úsmev zvykneme sa pousmiať, zasmiať sa, zvykneme to robiť, keď máme v sebe nejaký tlak, máme stres vnútorný a potrebujeme ho uvoľniť, potrebujeme sa vyventilovať trošku, chceme uvoľniť to napätie takým úsmevom, takým smiechom. Alebo niekedy, keď človek povie niečo, čo sám považuje za prehnané, o čom sa teraz bavíme, tak samozrejme sa nad tým pousmeje. Takže je toto nejaké prehnané, že vystúpenie z aliancie, že sa rozpustí aliancia? Ale na čo potom to spomínať, keď to je prehnané? Báme sa o dôležitých veciach a keď to sú dôležité veci, nepoužívame humor ako na uvoľnenie atmosféry. Bo vlastne koncu, ak nie oficiálnemu, aspoň praktickému tejto aliancie tým, že Spojené štáty americké sa stadiaľ rozhodnú vystúpiť, tak potom prirodzene vlastne tá európska obrana spoločná splynie s projektom NATO, lebo už tam toho veľa iného. Tu som si všimol, a mohol si aj ty všimnúť, že viackrát sa teraz rýchlejšie nadýchol ústami. Samozrejme, keď rozprávame, tak väčšinou sa nadýchujeme ústami automaticky podvedome. Ale čo to znamená, že keď sa človek začne viac nadýchovať ústami a častejšie? Je to tiež reakcia na stres. To znamená, že my máme tendenciu, keď cítime strach, adrenalín, že buď útok alebo útek. A v tom momente, keď máme v sebe nahromadený adrenalín, tak a rozhodujeme sa medzi útokom a útekom, tak potrebujeme viac kyslíka. Potrebujeme okysličiť náš organizmus. Takže začíname dýchať ústami. Keď je človek pokojný, dýcha nosom, ale všíma si to na ľuďoch, že keď sa cítia pod tlakom a v strese, tak začínajú dýchať ústami. Neostane. A vy to očakávate, že teda na to sa rozpustí? Ja si myslím, že rýchla zmena, verbálna zmena, retorika, počúvaj.
Ja si myslím, že je Musím. Je to samozrejme, ako politik, keď povie niečo, že musím a takto to presne bude, radšej to zamení, že ja si myslím, lebo je to taký alibizmus, lebo potom to môže niekto vyhodiť do tváre, že ale ty si povedal, že musíš a ty si povedal, že toto spravíš. Nie, ja som povedal, že ja si myslím. Počúvaj politikov, vždy vieš, že kedy používa takýto alibizmus. Správne ako politicky byť na to pripravený. A my sami to určite neiniciujeme, ale rozumiem, že z pohľadu Ameriky, z takého národného, nacionálneho pohľadu, je to z ich strany investícia, kde dávajú do toho projektu 70% a nie je úplne zrozumiteľné pre nich, že čo vlastne z tohto projektu dostávajú, pretože konci dňa to povedal aj samotný pán Zelenský, máte krásny oceán, ktorý vás ochraňuje od čohokoľvek, čo by mohlo byť problémom v rámci Európy. Áno, to je fakt. Viacerí experti sa vyjadrovali a koniec koncov vám to a vyčítajú opozícia, že sa kvôli vašej zahraničnej politike nebudeme spolupodieľať na budovaní novej európskej bezpečnostnej architektúry. Tak akú formu spolupráce si viete predstaviť v rámci Európy, možno v nejakom krátkodobom horizonte? Ja hovorím, čo sa týka akýchkoľvek medzištátnych projektov, zbrojenia, vymieňania si nejakých intellectual property alebo proste iných znalostí v rámci budovania armády, tam tá spolupráca prebieha úplne normálne. Videli ste tu vystúpenie Marka Rutteho, ktorý povedal, že Slovensko je dobrým partnerom, ktorý si plní svoje záväzky voči NATO. Mali ste tu vyjadrenie Ursuly von der Leyen, ktorá povedala, že Robert Fico je veľmi aktívny na zasadnutiach Európskej rady a komunikuje a je tá komunikácia konštruktívna, hoci tie názory sú odlišné, ale nikdy sme sa zatiaľ Vidíš, ako sa škrabe na stehne. Stávali do pozície, ktorú možno To je tiež škrabanie, trenie, hladkanie, upokojujúce gestá. Keď o niečom rozpráva človek a začne sa upokojovať, škrabať sa, tak mu nie je príjemná tá téma, čo aj teraz uvidíš. Počúvaj. Vidíme a niektorí kritizujú pri Viktorovi Orbánovi, ktorý spomenul Viktora Orbána a dal si ruky na stehná. Doteraz rozprával, mal viac menej, nemal úplne otvorené telo, mal viac menej aspoň jednou rukou gestikuloval, ale ako náhle sa spomenul Viktor Orbán, tak si dal ruky na koleno. To môže byť pre neho ako keby stresový faktor. Niečo, čo v ňom vyvoláva nervozitu, keď sa bavíme o nejakom človeku, lebo zase poviem Viktor Orbán a pani moderátorka sa ma na to opýta a zase môžem mlžiť. Nemusím byť na to pripravený, takže na to reaguje moje telo, že čo ak sa niečo stane, keď začnem hovoriť o tejto téme alebo o tomto človeku. Teda svoje názory alebo svoje postoje Maďarska presadzuje výrazne agresívnejšou politikou, než to robí Robert Fico. Robert Fico aj napríklad pri tomto samite štvrtkovom dopredu hovorí, aké sú jeho pozície, čo chce, aby bolo súčasťou tých záverov a vy hovoríte, že oni nekomunikujú priamo, že chcú vojnu. Vidíš, spravil gesto, ukázal, vy hovoríte, ale zase sa vrátil do tejto upokojujúcej pozície, stále má ruky spojené a stále si ich nejako trie alebo stláča. Nepríjemná téma, možno nechce o tom hovoriť, alebo sa bojí, že by niečo povedal, čo by nemal povedať. No ale ja vám otvorene poviem, že do zmeny administratívy v Spojených štátoch amerických to komunikovali takto priamo a po zmene administratívy si vymysleli ten nový slogán o dlhotrvajúcom, spravodlivom miery. To hovoríte aj vy. V strane Smer. V zmysle? V zmysle? Taký s obočím, čo spravil, že v zmysle. A to je taká krásne vidieť taká obranná reakcia. Hlava dole, zakrývam si krk, bránim sa, lebo automaticky si zakrývam krk vtedy, keď sa cítim ohrozený. Mám zvráštené čelo a obočie mi ide k sebe. To je taký klasický signál nesúhlasia. Viackrát to spraví pán Kaliňák, nebudem to ukazovať vždy, keď to spraví, ale môžeš si všímať, že je to znak nesúhlasu, alebo podozrievam pani moderátorku, že akože z čoho ma obviňujete, alebo že čo sa ma to pýtate. Som skeptický. A tu môžeš vidieť, že aj nervozita sa preukazuje v nohe, že začal hýbať nohou. V kombináciou s tou otázkou, čo sa opýtal, že v zmysle, tak vtedy to bol ten signál, kedy začal aj hýbať nohou. O trvajúcom stabilnom mieri na Ukrajine. Myslím, že to párkrát zaznelo aj z vašej strany. My hovoríme primárne o prímeri, ktoré... A hlavne, čo spravil to v zmysle, že keď na otázku odpovedáš otázkou, je to obranná reakcia. Lebo ty získaš čas na to, aby si premyslel odpoveď. Stane sa to tu viackrát. A je to obranná reakcia, že nevieš teraz, ako by si mal odpovedať, možno len chceš
spraviť, zaformulovať, že dobre, ja keď mi dostanem otázku, ale ja sa opýtam otázkou, že v zmysle, tak tá moderátorka ma môže nasmerovať nejakým smerom a ja odpoviem iba na to. Ak by som sa neopýtal na otázku otázkou, tak by ma nenasmerovala a začal by som možno hovoriť o viacerých témach, ktoré by sa potom mohli oprátiť voči mne. Chceme, aby bolo okamžité a toto je napríklad jedna zo zmien, ktorá slovenská diplomácia, keď ste sa na ňu pýtali, pripravuje v záveroch ako zmenu záverov, ktoré... A tu sa pozri, ukotvuje svoju nervozitu do hodiniek, do nejakých predmetov. To potom uvidíš aj, čo sa bude diať s nohami a stolom neskôr, skôr až na konci, ale uvidíš, že teraz ukotvuje svoju nervozitu tiež do predmetov. Robíme to do hodiniek, chytáme si hodinky alebo sa hrajeme s prsteňom. To, keď sa cítime nervózne, chceme nejaký predmet a ako keby presunúť tú nervozitu na ten predmet. Majú byť prijaté vo štvrtok. Pre nás je kľúčové, aby čo najskôr boli zložené zbrane. Tí, ktorí doteraz... Tu vidíš, že síce má ruky na stehnách alebo na kolene, ale dvíha prst. Čo to znamená? A keď stále drží ruky v tejto pozícii na kolene, tak je v nejakom diskomforte. Nie je mu to úplne komfortné o tom rozprávať. Ale chcel by pôsobiť sebaisto a sebavedomo a autoritatívne, čo ten zdvihnutý prst, a keď rozprávaš a ukazuješ, to tak pôsobí, tak sebaistejšie. Ale vnútri, v tom tele, to nejde dokopy. Chcel by tak pôsobiť, ale nepôsobí, takže jediné, na čo sa zmože, je, že síce má takto ruky, ale zmože sa iba na dvihnutý prst. Teraz hovorili o tom, že ich cieľom je poraziť Rusko, teraz hovoria o tom, že ich cieľom predtým... A teraz už sa odhodlal. Sebavedomejšie idem. A presne to vidíš, že keď niekto robí toto gesto, že len dvíha prst a má stále ruky takto, ale potom dvihne celú ruku aj s prstom, už to pôsobí presvedčivejšie a autoritatívnejšie. Môžeš to využiť aj vo svoj prospech. Keď rozprávaš, používaj ruky. Dvihni prst. Ukáž dlane. Neukazuj dlane. Autorita. To všetko sa dá využiť vo tvoj prospech. Než vôbec bude môcť byť debata o prímeri, je zabezpečiť dlhotrvajúci spravodlivý mier, čo je proste slovná hračka, retorické cvičenie k tomu, že neexistuje, že pristúpime k prímeriu. Pretože ak si vymyslíte, že nadýchnutie ústami, silné a rýchlo nadýchnutie ústami a zrazu poťahnutie pier smerom do úst. Urobí to pán Kaliňák viackrát. Ale čo to znamená? Keď dýchaš ústami, to sme si už povedali, ale keď poťahneš pery do úst, možno sa chystá povedať niečo a potom si uvedomil, že asi to nie je dobré to povedať. To je také, že vrátim tie slová, ktoré mám na jazyku, ich vrátim späť do úst. Ľudia to robia úplne bežne, že si kúšu do pier, stiahujú pery do úst. Celá tá mierová dohoda vznikne za deň, za dva a potom, keď už budete mať tú dohodu, môžu Ukrajinci a Rusi zložiť zbrane, tak to je nezmysel. Tie rokovania budú dlhé a preto je dôležité, aby prímerie prišlo pred nimi. A až potom, keď sa zložia zbrane, môžu si sadnúť za diplomatický stôl. Nech sa rokuje aj 10-20 rokov. Vidíme to na Ako Cypre. si predstavujete toto okamžité prímerie? Alebo v prípade nejakého okamžitého prímeria, a poďme si to pokojne aj nejakým spôsobom rozobrať, by mohlo dôjsť k prímeriu bez jednoznačnej dohody v tomto momente o územiach. Tým pádom konflikt by sa nejakým spôsobom zmrazil. Ukrajina by de facto stratila kontrolu na veľkých územiach a tým pádom... Pozri na jeho obočie, tiež zraštené čelo a obočie k sebe. To je opäť spúšťa sa v ňom podvedome nejaká obranná reakcia na to, čo aktuálne počuje, čo počúva. Viackrát to robí počas toho, ako počúva pani moderátorku. Možno mu tam niečo nesedí, že o čom sa ideme akože baviť, analyzuje to. A ešte keď napríklad nakloní hlavu, to by možno potvrdzovalo to, že to podozrievanie, že čo mi hovoríš? Urobím úškrn, čo mi hovoríš? Podozrievam ťa, že ideš napríklad na mňa útočiť, mám sa pripraviť na obranu a nie je možno v pohode s tou otázkou, ktorá prichádza, alebo s tou témou, o ktorej sa idú baviť. Ideme ďalej. Rusko by naďalej okupovalo časť Ukrajiny. A vy ste kritizovali v jeden moment dánskú premiérku, myslím, keď povedala, že pre Ukrajinu je nebezpečnejší mier ako vojna. My sa k tomu dostaneme. Ale dovolte mi povedať pár príkladov z okupácií z viacerých častí sveta, lebo Rusko by počas okamžitého prímeria okupovalo tieto časti, deje sa to aj na Kryme, a okupanti tam robia násilné vysídľovania, etnické čistky. Robia sa tam nútené práce.
Áno, ale tak tým pádom nemôžeme hovoriť, že sa tam okamžite zložia zbrania, že v podstate tam toto nebude pokračovať, pretože civilisti častokrát aj v týchto okupovaných územiach nemajú prístup k zdravotnej starostlivosti, rabujú sa tam prírodné zdroje, uskutočňujú sa tam aj hromadné zabíjania. Za chvíľku tiež spraví pán Kaliňák jeden retorický trik. Bavili sme sa už o ňom. Násilia voči ženám a deťom. No tak toto je predstava toho okamžitého prímeria. Ako si to predstavujete, aby sme sa tomuto vyhli? Scenáru. Tak mi povedzte, ako si to predstavujete vy, lebo Na otázku. Zbavenie sa z odpovednosti. Môžem si premyslieť odpoveď, keď položím otázku na otázku. Všetko, čo ste popísali, sa tam deje aktuálne a ešte Našťastie začal rozprávať. Keby ju nechal, že nech odpovie, tak je to presne tento prípad, že ja ti dám otázku na otázku a chcem presunúť zodpovednosť na teba a ja si zatiaľ premyslím odpoveď. Že sa tam k tomu aj zabíjajú medzi sebou ukrajinskí a ruskí vojaci. Vy vyzývate na okamžité prímerie, tak preto sa pýtam, ja vyzývam na to, aby boli zložené zbrane a aby sa zasadlo k diplomatickému stolu. To, čo sa deje na území, ktoré je aktuálne okupované, nezmení ani vaša retorika, ani moja retorika. To je proste niečo, čo sa tam žiaľ deje a verím, že ak by to mohol niekto zmeniť, tak je to medzinárodné spoločenstvo. Sleduj ruky. Mohli by tam vyslať nejakú misiu, ktorá by to kontrolovala. Zase nepríjemná téma. Necíti sa úplne komfortne s tým, o čom aktuálne hovorí. Vnútorné napätie v ňom rastie. Zisťovala a potom by to mohlo ísť na Medzinárodný súdny dvor. To si viem predstaviť. Ale ja naozaj nevidím súvis toho, čo sa deje na okupovanom území s tým, či na frontovej línii sa zložia zbrane alebo nie, a či lídri zasadnú za rokovací stôl alebo nie. A nepáči sa mi, že používate slova, že o tomto nemôžeme hovoriť, pretože o tomto hovorí aj americký prezident. A myslím si, že tomu nejdeme diktovať, o čom sa môžeme. Tuto presne moderátorka povedal, že čo sa mu nepáči, že čo ona robí. Ale neskôr spraví také útočné gesto, alebo zaútočí na ňu verbálne, tak k tomu sa dostaneme, uvidíš to. Nemôžeme rozprávať. Vôbec to takýmto spôsobom nebolo myslené ani náhodou. Každopádne poďme si to aj rozobrať, lebo kto bude kontrolovať tú frontovú líniu? Tá frontová línia nie je od Smrdákov po Košice o vzdialenosti, ale približne od Paríža po Budapešti je taká veľká, tak kto bude kontrolovať túto frontovú líniu? Akokoľvek sa na tom dohodnú. To musia byť veľké štáty, Spojené štáty americké. Ja som otvorený tomu, aby sme k tomu prizvali aj Čínu. Je dôležité, aby tá dohoda, ktorá vznikne, aby sa nepodobala minským dohodám, ktoré vlastne aj jedna aj druhá strana považovali za niečo, čo sa môže porušovať, niečo, čo nebude vymáhané. A niečo, všetky minské dohody boli porušené? Áno, z obidvoch strán. Ja presne o tom hovorím, že to považujem za problém, že tie krajiny veľké, ktoré mali dozerať na ich plnenie, Francúzsko, Nemecko, namiesto toho, aby dozerali na to, že nebudú porušované, sami povedali, že to bolo len také dočasné opatrenie, aby sme mali možnosť Ukrajinu prezbrojiť a zvýšiť jej silu a možnosti. Lebo bude Slovensko aj za tým rokovacím stolom o miery? Pozri sa, bolo to veľmi rýchle. Sťahovanie pier zase. Možno potláča nejakú myšlienku. Potláča niečo, čo by chcel povedať, ale nepovie to. Potláča možno emócie, emočnú reakciu na to, o čom sa rozprávajú, alebo čo sa ho pani moderátorka ide pýtať. Možno sa v ňom odohráva nejaký vnútorný konflikt, že nepoviem, čo si reálne myslím, prehltnem to, ale poviem, že čo by som mal povedať. Je verejne známa informácia, že sme ponúkli priestory, ponúkli Slovensko ako krajinu na akokoľvek formu mierových rokovaní od najnižšej až po najvyššiu úroveň. No, na Vladimíra Putina je vydaný európsky zatýkač, takže asi by to nebolo možné. Určite by to bolo možné, pretože ten medzinárodný zatýkač začína pôsobiť ako proste zlý vtip politicky, pretože keď si pozrete vyjadrenie nemeckého premiéra, ktorý to isté povedal, že je pripravený prijať Benjamina Netanyahu, na ktorého je rovnako vydaný medzinárodný zatýkač, tak proste musíme si otvorene povedať, že po zmene administratívy Spojených štátov amerických veľa týchto medzinárodných organizácií, ktoré mali na niečo slúžiť a sa za posledných pár rokov zopsuli na nejaké politické až mimo vládky by som povedal, tak stratili akúkoľvek dôveru a vážnosť, a ak dojde k vystúpeniu z NATO alebo dokonca Spomína sa vystúpenie z NATO, veď aj tento rozhovor je vedený v tej myšlienke vystúpenia z NATO, a ako sa to náhle spomenie, tak začne
robiť nervózne upokojujúce gestá s rukami. Trasie sa mu ruka, hrá sa s palcom, trie rukami. Spojených národov, Organizácie Spojených národov, tak je to koniec tých orgánov. Ale prečo? Prečo je tam tá nervozita? Je to niečo, čo je relevantné a stane sa to, preto je tam tá nervozita, vie niečo, čo my nevieme a nie je to povedané, nie je to pomenované, alebo vie, že sa to nestane, ale v ľuďoch to spôsobuje otázky, čiže musí opatrne, taký tenký ľad, musí si opatrne našľapať na to, o čom hovorí, prečo je tam tá nervozita. Tak vidíme aktuálne napríklad pri WHO. No, ak by nebol zatknutý na našom území Vladimír Putin, tak potom je otázka, keď je na ňo vydaný európsky zatýkač, že čo robia naše bezpečnostné zložky, ale nechcem ja ani náhodou zachádzať do tejto témy, lebo už je to prakticky pase. Je tu ešte ďalšie riziko, lebo prípadný mier by podľa expertov mohlo Rusko využiť na... Pozri sa na tvár pána Kaliňáka. Zase podozrievavé, nesúhlas. Čo sa ma ideš teraz pýtať, pani moderátorka? O čom sa ideme baviť? Takto vyzerá zraštené obočie, teda zraštené čelo, obočie k sebe. Vtedy si podozrievavý. Možno, alebo sa to ešte niekedy deje, keď sa strašne chceš sústrediť na niečo. Prezbrojenie, prebudovanie armády a ďalšiu agresiu voči Ukrajine a pobaltským krajinám. Kde sú záruky, že Rusko toto dodrží? Takéto mierové dohody. Podľa vás. Tie záruky dávajú tie štáty veľké, ktoré majú byť podpísané ako garanti tohto mieru. Ale tie Ukrajine už dávali niekoľkokrát záruky o tom, že nebude napadnutá. No, dávali to Francúzi, dávali to Nemci. Tu príde silné prehltnutie a počúvaj v akom kontexte, v akej téme. Otvorene sa potom priznali, že tie minské dohody nebrali vážne. Ja si myslím, že ak by boli teraz... Minské dohody sa nebrali vážne. A to je možno pánovi Kaliňákovi nepríjemné o tom hovoriť a možno pravdepodobne preto, lebo ako by sa zaručilo plnenie dohody, keď doteraz sa to nezaručilo, to plnenie dohody a stále sa to tu o tom bavíme a možno je najprv podpíšme dohodu a vieme, že to nebude fungovať, lebo doteraz to nefungovalo, tak preto to možno vyvoláva v ňom vnútorný stres a tú vnútornú emóciu, že idem o tom hovoriť, ale nemám to ako zaručiť, takže mi je nepríjemné o tom diskutovať. S štátmi, ktoré to majú zaručiť, Spojené štáty americké, Čína alebo veľké štáty Európskej únie, tak to má... A zase pozerať dole, ako keby pod stôl. To je aj také submisívnejšie pocit hanby alebo uhýbám sa konfrontácii, keď sa pozerám dole, popri tom ako rozprávam. Je lepšie, 100% je lepšie sa pozerať do očí a prerušiť očný kontakt vždy niekde do boku. To je lepšie, než pozerať sa dole. Nádej, len to musí byť vyrokované tak, aby to nevnímali obidve strany, ako presne ak si pomenovali, priestor na prezbrojenie a pokračovanie. A vidíš zase ruka medzi stehná, druhá ruka na to upokojuje sa. Konfliktu musia byť dané také garancie aj Ruskej federácii, aj Ukrajine, ktorá bude znamenať, že bez ohľadu na ďalší politický vývoj v daných štátoch nedojde proste k nejakému znovu znieteniu tohto konfliktu, pretože by to bolo na škodu veci. Ale ja súhlasím v tomto s Donaldom Trumpom, že najväčšia bezpečnostná záruka, ktorú môže Ukrajina dostať, je, že tam proste dojde k ekonomickému prepleteniu aj Spojenými štátmi americkými, pretože na tom bola vybudovaná Európska únia po druhej svetovej vojne, kedy si povedali... A tu vidíš, že pán Kaliňák už ako keby hovorí o téme, ktoré rozumie, lebo hovorí presvedčivejšie a za chvíľku to tiež Nahraďme vojnu, nahraďme konflikt proste spoločnou ekonomickými prepojeniami, spoločnými ekonomickými vzťahmi, aby sa vojna žiadnemu zo štátov neoplatila. Faktom je, že aj Rusko bolo prepojené s Európskou úniou v nejakej miere, aj s Ukrajinou, ale... Už aj dvihol hlasitosť toho, ako rozpráva, začína gestikulovať, vidí, že už ukazuje aj dlaň, už má tú ruku nad stolom, čiže už je si seba istejší v tejto téme. A to vidíš na tých ľuďoch, pri ktorých témach si nie sú seba istí a pri ktorých témach sú si seba istí. A politik, keď chce aspoň pôsobiť sebaisto, aj keď si nie je sebaistý, by mal zapojiť tú neverbálnu komunikáciu do toho a tú reč tela, aby to aspoň pôsobilo sebavedomo. Spojené štáty americké a Veľká Británia dlhodobo tlačili na to, aby táto Ukrajina bola vyňatá z tých ruských vzťahov, aby vstúpila do Európskej únie, čo by znamenalo obrovské nie sankcie, ale obrovské tarify, dane voči Ruskej federácie. Počúvali ste už x rokov Európsku úniu o tom, ako sa chce diverzifikovať od ruského plynu, aby prestala byť na ňom závislá. Keď pretnete a robíte všetko preto, aby ste preťali ekonomické prepojenia so štátmi. A tu už sa pomaly stráca tá sebaistota, ktorá tam doteraz bola, lebo vidí, že jeho ruka sa aktuálne vracia naspäť a začína zase
trenie, upokojovať sa, lebo v hlave prichádza zase nejaká myšlienka, stres, emócia, vnútorné potláčanie. Už tam je znovu tá nervozita. Doteraz to bolo presvedčivé, sebaisté, ale tu už prichádzajú pochybnosti. Tak potom je pre nich jednou z logických a pomaly jediných možností. Lebo sa tam bavia, že jediná možnosť je, keď sa štáty odtrhnú ekonomicky od druhého štátu a tak ďalej. Že už si možno nie je taký úplne sebaistý v tým, o čom hovorí. Ako si zabezpečiť svoje bezpečnostné záruky, ísť do otvoreného konfliktu. OK, nechala som vám priestor na vaše politické vyjadrenie. Poďme späť k téme. Vaša kolegynka z Europarlamentu, pani Nevedialová, sa vyjadrovala a k téme Ukrajiny aj na TA3 cez víkend a povedala, že na Ukrajine sa majú zložiť zbranie okamžite, veď vy ste to vlastne aj potvrdili, a má vzniknúť nejaká demilitarizovaná zóna. Príde silné prehltnutie pri tejto téme. No, len neviem, Nebolo úplne také viditeľné, ale videl si krk, že tam prišlo silné prehltnutie. Ako by mala vzniknúť a kde konkrétne táto demilitarizovaná zóna, že či to má sa A zase s rukou chytá si palec. Nepríjemné. Vzťahovať, ja neviem, len na časť územia alebo celú Ukrajinu, lebo tým pádom by sa Ukrajina musela vzdať nároku na vlastnú armádu. A zároveň akákoľvek takáto zóna predpokladá, že by tam na mier museli dohliadať medzinárodné sily, napríklad modré príľby OSN. Za chvíľku to bude veľmi zaujímavé, keď moderátorka spomenie jednu vec. Počúvaj. Ešte stále Ceca za 2 minútky. Ale si stojíte za tým, že na Ukrajinu sa podľa tohto nepošle ani jediný slovenský vojak? No do konfliktu nie. Čiže do mierovej misie áno. Mierová misia a teoreticky si myslím, že prichádza do úvahy, ale ak tak, skôr si myslím, že to bude ako súčasť tých modrých príľbí, ktoré ste spomenuli. Nemyslím si, že to bude armáda slovenská. Myslíte, že modré príľby nejakým spôsobom odradia Vladimíra Putina? Lebo mnohí si myslia, že nie. Napríklad veľvyslankyňa Európskej únie, ktorá pôsobí v Kyjeve, je Slovenka, tak hovorí, že v žiadnom prípade modré príľby. Ja si myslím, že čo odradí Vladimíra Putina, aj keď k nemu začneme pristupovať konštruktívne a nerobiť z neho existenčného nepriateľa Európy, ale naopak začneme s ním proste na novo spolupracovať, obnovíme ekonomické vzťahy a zrušíme sankcie, lebo potom sa proste jeho porušenie medzinárodného práva. Slovička proste vlastne, to nie je to, čo má byť akože zaujímavé, len si dávaj na to pozor, lebo to dehonestuje alebo znižuje to tú hodnotu, ktorú ty rozprávaš, to presvedčenie, lebo keď používaš tieto barličky slovné, vlastne proste mkáš, pán Kaliňák veľmi nehmká, už som zažil aj mnoho horšie, ale to vlastne proste nepôsobí dobre, nepôsobí to presvedčivo. Radšej byť ticho namiesto toho, premyslieť si to, čo chceš povedať a potom to povedať. Vytvorenie, alebo teda vstup do tohto konfliktu stratí svoje rácio. Neoplatí sa mu to ekonomicky, a ani ideologicky, ani politicky. OK. A Viktor Medvedčuk, bývalý ukrajinský poslanec a blízky spojenec ruského prezidenta Vladimíra Putina, nedávno naznačil, že niektoré európske krajiny, vrátane Slovenska, by mohli mať záujem o ukrajinské územia. Toto bude to zaujímavé. Pani moderátorka spomína, že by mali mať niektoré krajiny záujem o ukrajinské územia. No, súčasní vládni predstavitelia leteli do Moskvy na čele s pánom premiérom, takže či sa nechcete ohradiť voči takejto ruskej propagande a či sa na toto nechystáte zareagovať? Možno si už aj reagovali, len ja som to nezachytila. Na koho konkrétne? Na pána Viktora Medvedčuka. Blízkeho človeka ruského prezidenta Vladimíra Putina. Obletelo to médiá, že teda z Kremľa mal takéto nejakým spôsobom vyjadrenia, takže či... Tu je otázka, že či reálne o tom nevedel, alebo vedel a teraz zareaguje tak, ako zareaguje? Na to neplánujete zareagovať? Nie, pretože to považujem za fyzickú... Úsmev. Uvidíš to. Prepáčte, to... Hlavou kýve nie. Je... Úškrn, natiahnuté pery, signalizuje to možno sarkazmus, nejakú iróniu, pobavenie, naučiť sa druhej strany, že čo to sa vôbec pýtate, až také pohrdanie. A uvidíš, čo povie na konci. Také kvantum vyjadrení o tom, aké sú moje plány. Čiže ste to nezaregistrovali, takéto vyjadrenia? Ani to nepovažujem za akokoľvek relevantné vyjadrenie. Dobre. Viacerí... Čo my by sme si mali akože teraz žiadať za Karpatskú Rus? Také niečo, čo hovoril Igor Matovič na začiatku? No ja neviem, keby ste na to zareagovali, tak možno by ste sa dozvedeli viacej. Natiahnuté pery, úsmev a teraz... Nebudem na to reagovať. Nebudem na to reagovať. To môže ale naznačovať, že je to možno
citlivá téma, o ktorej sa nechce rozprávať. Možno tam je niečo, čo vie, ale nechce prezradiť. A možno len hrá rolu, jeho telo hrá rolu, že vtipné, ale poďme radšej k ďalšej téme. A to vtipné, alebo ten humor je také odľahčenie situácie. Bude sa to viackrát, pán Kaliňák to bude viackrát využívať a možno len nechce povedať viac, než by mal, alebo absolútne to je téma irelevantná a chce ukázať to, že je nad vecou. Máme to tak. Viacerí predstavitelia Smeru hovoria, že Volodymyr Zelenský je nelegitímnym prezidentom, aj keď mu teda parlament predĺžil mandát na ďalšie obdobie. Ste toho istého názoru? Vidíš, že sa trošku poupravoval. Samozrejme, sedieť tak dlho v jednej pozícii je nepríjemné, takže človek sa jasne, že upraví, je to úplne normálne, ale keď to robí ako keby jeho telo ako reakcia na to, čo sa deje, tak ako Trump to robí, že si upravuje sako alebo sa lepšie usadí. To je tiež, že sa potrebuješ dať do stabilnejšej polohy, lebo tvoje mentálne rozpoloženie teraz lieta a nie je úplne stabilné. A potom jeden retorický trik. Je to samozrejme sporná téma. Pani moderátorka sa opýtala presne na to. Pozri. Teda parlament predĺžil mandát na ďalšie obdobie. Ste toho istého názoru? Ste toho istého názoru? Retorický trik? Je to sporná téma. Neodpovieš priamo. Je to samozrejme sporná téma. Že či si toho názoru, či nie si toho názoru, alebo aký máš na to názor, ale hneď len povieš, že samozrejme je to sporná téma. Všeobecne to pomenuješ. To je taký retorický trik, keď nechceš vyjadriť svoj názor k niečomu. Pretože niektorí vám budú argumentovať mnohými príkladmi toho, že v iných štátoch boli aj počas vojenského konfliktu voľby. V akých napríklad? V Spojených štátoch amerických, pokiaľ si správne pamätám, alebo dokonca vo Veľkej Británii počas druhej svetovej vojny. Ale to neuvádzam ako názor, ktorý presadzujem úplne ja. Pozrite sa. Úsmev. Pozri na to. Úsmev. Ale tu ešte niečo príde navyše. Pre mňa bolo úsmevné v tejto téme. Pre mňa bolo úsmevné v tejto téme. Konkrétne stiahnutie pier do úst a to také zarámcovanie tejto situácie, že pre mňa bolo úsmevné. To znamená, že všetko, čo nasleduje potom, ako náhle povie toto, zarámcuje túto situáciu, že pre mňa bolo toto úsmevné, tak všetko, čo nasleduje potom, čo aktuálne povie, je, že je nad vecou. Niekedy to je aj taká obranná stratégia, že keď je to citlivá téma, tak to zarámcujem, že pre mňa je to také úsmevné. A úsmev len potvrdzuje, keď sa tak usmial, že chce, aby to chce pôsobiť, že je stále pokojný, že táto téma ho pobavila, ale potiahol pery dovnútra, čo môže byť náznak toho, že chcel povedať niečo, ale vrátil to slovo späť, vrátil tú emóciu späť, zadržal ju. Možno si uvedomil, že pri tejto téme si musí dávať veľký pozor na slova, čo povie, aby nepovedal niečo zlé, aby nepovedal niečo, čo nemá povedať. A ako keby potom jeho telo reagovalo na to, že nebude úplne otvorený, preto zhltol tú emóciu alebo zhltol to slovo potiahnutím pier, úsmevom, odľahčil to, toto je pre mňa úsmevné a potom ani nepovedal reálne, čo chcel povedať. Keď Donald Trump sa vyjadril pri tej konfrontácii, ktorú tam mali, alebo teda v tej debate, že vlastne Ukrajina je zničená týmto vojenským konfliktom, tak pán Zelenský zrazu, lebo keď sa mu to hodí, tak hovorí o katastrofálnom stave a o potreby nekonečnej pomoci. Odchádzate mi od témy. Ja som sa pýtala na legitimitu prezidenta. A keď naopak povedia, že teda Ukrajina je zničená a je potrebné, aby vstúpila do mierových rokovaní, tak začal rozprávať o tom, že to sa týka iba úplne frontu, že zvyšok Ukrajiny takmer 80% žije normálny život, všetko, ľudia chodia do kina, bavia sa. Toto takto zaznelo? Áno, toto tak hovoril, pretože vtedy som Lebo ja som to nezaregistrovala, že by ľudia chodili do kina a bavia sa. Ja vám viem poslať zdroj presne jeho slov v rámci tej debaty v Bielom dome, kde proste opísal tú Ukrajinu, že vlastne ona žije štandardný život a všetko funguje, až teda na tú bojovú líniu, kde teda áno, deti niekedy musia navštevovať podzemné školy. Pretože vtedy sa mu to hodilo vyvratiť slova Kieva by vám teraz veľmi ťažko Zase si nechá skočiť do reči a nechá pani moderátorku rozprávať, čo je ako keby v normálnej diskusii je to fajn, veď nie je fajn, že si skáčeme do reči, ale že je tam nejaká diskusia a že rešpektujeme toho druhého, že mu
dáme ten priestor, aby rozprával, len politik, a vidíš to u veľa politikov, že si nenechajú skákať do reči a stále pokračujú. Oponovali aj vzhľadom na to, že každý večer nemusia mne oponovať, ja vám hovorím, čo povedal pán Zelenský. A tu už nabral odvahu a ide. Je si sebaistý, začne gestikulovať, priamy očný kontakt. Každopádne v krajine... Pani moderátorka, teraz som to nehovoril ja som hovoril, čo povedal pán Zelenský a povedal to v kontexte toho, že sa mu to proste hodilo, aby poprel slova Donalda Trumpa. Jednoducho tu vidí, že už v tomto si je sebaistý, vie, o čom hovorí, má premyslenú myšlienku od A po Z, ide bez problémov, to povie. Ak je to tak, ako tvrdil pri Donaldovi Trumpovi, že Ukrajina si žije normálnym životom, vynímajúc bojovú líniu, tak potom áno, potom mohli byť kľudne voľby. Dobre, poďme k tej samotnej legitimite, lebo v krajine je vyhlásené stanné právo a bezpečnostná situácia neumožňuje ich uskutočnenie a každopádne to je asi fakt a na tom sa zhodneme, že milióny ľudí z Ukrajiny a ďalší 100 000 slúžia v armáde, bojujú tam na fronte. A tu príde to zaujímavé ohľadom toho smiechu. Vaša kolegyňa z Europarlamentu, pani Nevedelová, povedala, že tie voľby by sa predsa len dali spraviť. Možno nie na 100%, ale že by sa dali nejaké určite spraviť. A ako sa dajú demokratické voľby spraviť, keď nie na 100%, tak ako sa dajú spraviť? Tak ako som vám povedal, pán Zelenský tvrdí, že takmer 80% Ukrajiny žije normálnym životom, tak by ste mali voľby na 80%. Rovnako ako sa diali voľby. A to je v poriadku mať demokratické voľby na... To je nervózny úsmev, defenzívny úsmev. Pokúšaš sa o kontrolu tej danej situácie s humorom, nad vecou. Je to klasický obranný mechanizmus, ktorý máme, aby sme znížili napätie v tej otázke, lebo je tam nejaké napätie, tak ho chceme znížiť. Možno zahmlievame takisto svoj diskomfort, lebo ty keď sa zasmeješ, tak si myslíš, že uvoľníš alebo zahmlíš to, že sa necítiš komfortne. A možno niekedy ide aj o pokus o zosmiešnenie danej otázky, ktorá padla. A možno tým chce povedať, že je to totálne smiešná otázka, prečo sa ma vôbec na to aktuálne pýtate, pani moderátorka. Alebo je to len reakcia na vlastnú neistotu, lebo bola tá otázka dobre mierená a zasiahla cieľ. A není si istý, ako by mal odpovedať. Není si istý, ako z toho vyklúčkovať. A keďže mu moderátorka skočila do reči, tá otázka ho zaskočila a toto je klasické maskovanie, keď ťa niečo zaskočí, že sa pousmeješ, zasmeješ sa. A mozog potrebuje v tom prípade nejakú minútku, nejakú pár sekúnd potrebuje na to premyslenie, preto sa zasmejal. Pozeraj, čo sa stane ďalej. 80%? Tak pozrite sa. Ja si to neviem predstaviť, ani som ešte nevidela také demokratické voľby, tak možno mi o tom budete vedieť povedať viac. Čo by na tom nebolo? Akože... Zase. Tu ho pani moderátorka úplne dostala, je nervózny, dáva neúprimný úsmev, upravovanie svojho postoju, lebo jeho mentálne rozpoloženie teraz vôbec nie je stabilné, tak potrebuje aspoň zastabilizovať telo tým, že sa upraví. Toto je klasické uvoľňovanie napätia. Pozri sa na tie nervózne pohyby, uhýba pohľadom, pozerá sa dole. Musím povedať, že to sa mi vôbec... A táto reakcia je podľa mňa extrémne neprofesionálna, ale je to len môj subjektívny názor, zaútočiť na druhú stranu. To, že označí, uvidíš, pozri sa. Nepáči spôsob vášho uvažovania. Verbálny protiútok na pani moderátorku snaží sa otočiť tento problém z jeho problémovej odpovede, ktorú dal, že 80% volieb sú demokratické a sú asi platné a chce túto problémovú odpoveď nazvať chybným postupom pani moderátorky, že ona tomu nerozumie, ona sa zle pýta. A je to typická reakcia ľudí, ktorí sú zahnaní do kúta a nevedia, čo teraz majú robiť, tak zaútočia na teba, že ty máš nejaké zlé postupy. A začalo to nejakým smiechom, maskovaním, že je nad vecou a potom obočím a už to potom eskalovalo, že tá emócia úplne vyrástla, vznietila sa v ňom a zaútočil na pani moderátorku. Lebo bol defenzívny, ale nechcel úplne vyzerať, že je slabý v tej konverzácii, tak najlepšou obranou je útok a povedal: vy ste problém, nie ja. Teda nepovedal to, ale toto je takým štýlom: vy ste problém, nie ja. Ja som povedal dobre a váš narratív je zlý. Neviem, jak to pomenovať. Takto, vy tu ani nie ste na to, aby ste mi povedali, že či sa vám páči spôsob môjho uvažovania alebo nie. Mohli vyjadriť svoj názor. No však práve sa... A tu chcel zaútočiť ešte viac zas. By som to uvítal aj z vašej strany. Že ty robíš zle. Ty si ten problém. A ja by som to uvítal z tvojej strany, alebo z vašej strany, že buďme veci.
vecný. Prehodiť chybu z mojej na tvoju. To je aj manipulatívny trik, deje sa to veľakrát aj vo vzťahoch. Ale vidíš, že pozerá dole očami. Nechce ísť do konfliktu, bojí sa toho konfliktu, je to také submisívne gesto, keď sa uhýba pohľadom dole. Boli by to normálne voľby, kde by sa takmer 80% Ukrajincov vedelo zúčastniť a mohli by vyjadriť svoj názor. Faktom je, že pánovi Zelenskému skončil jeho demokratický mandát. Áno, na Ukrajine je vojenský konflikt, ktorý mu umožňuje si svoj mandát predĺžovať, ale na čo upozorňujú mnohí, a s tým sa viem stotožniť aj ja, napríklad aj Elon Musk, že tým pádom pán Zelenský spôsobom, akým viedol politiku počas vojnového konfliktu, stratil. Tu už dostal ako keby vietor do plachet, vie čo, o čom hovorí, už sa vrátil dokola späť. Podporu väčšiny. Lebo preklopil to politicky na tému, ktorej rozumie a v ktorej si je istý. Takže už potom aj zvyšuje hlas a začína aj trošku gestikulovať pravou rukou. Vychádza to zo všetkých prieskumov. Myslím, že má teraz 65%, najnovšie podľa Kyjevského inštitútu. Ja som videl iné čísla, môžeme si pozrieť. Ale potrebovala by som tým pádom aj zdroj. Neviem vám ho teraz povedať, ospravedlňujem sa, ale videl som asi 3 prieskumy, ktoré boli jasne hovorili o tom, že má už pomerne nízku podporu a hlavne väčšina Ukrajincov si v daných prieskumoch želala aj prímerie a mierové rokovania namiesto pokračovania konfliktu. Moja pointa je... Teraz, počúvaj. Nejde o to, ako vyzerá, ale počúvaj hlas. Že nemyslím si, že by vyhral následujúce voľby. A v kontexte toho, že on je hlavným lídrom, tak je v jeho politickom záujme, aby tento konflikt pokračoval, čo je na škodu Ukrajiny. A preto mnohí hovoria o tom, že by bolo dobre, keby tam došlo k tým voľbám, nech by boli už na 80% alebo 90%. Tu ti ukazujem toto. Ukončuje vetu smerom hore. A keď ukončuješ vetu smerom hore, znie to nepresvedčivo. Samozrejme, nevždy môžeš ukončiť vetu smerom dole. Je tam čiarka, áno, ukončím vetu smerom hore, ale potom ju ukončím smerom dole. To znie presvedčivo. A tuto si nebol veľmi istý tým, čo hovorí a pôsobilo to aj nepresvedčivo, lebo ukončoval každú vetu smerom hore. Plnohodnotné, alebo by teda o tých 10%, ktorí sú aktuálne na fronte, nevolili. Ale faktom by bolo, že by ste tam mali nového politika, nového prezidenta, ktorého ambíciou. Mali by ste tam nového politika, mali by ste tam nového prezidenta. Dá sa to ukončiť aj smerom dole a znie to presvedčivo. Z logiky veci by nebolo pokračovať v konflikte nevyhnutne. Dobre, čiže bol by Kým tam... pokračuje vojna, pokračuje pán Zelenský. Bol by tam nejaký nový predstaviteľ, dajme tomu, alebo nový prezident, ale ako by sa mali zabezpečiť rovnaké podmienky kampane, lebo v čase vojny môže byť práve takáto politická súťaž obmedzená iba na vládu. V tomto prípade na pána Zelenského, ktorý má obrovský priestor napríklad v ukrajinských médiách, tak to môže napríklad narušiť aj ten spravodlivý volebný proces. A niekto by sa mohol ohradiť, že napríklad Zelenský opäť vyhral, pretože tam neboli rovnaké spravodlivé podmienky. Určite mohol, ale v kontexte toho, že pán Zelenský zrušil asi 7 opozičných strán rozkazom, pretože s nimi nesúhlasil, ťažko tam vôbec teraz hovoriť o akejkoľvek demokracii. Ja si myslím, že ak by boli voľby, tak by bol zvolený iný prezident bez ohľadu na to, ako by boli férové, spravodlivé, alebo či by tam bol dodržaný zákon, alebo či by mal pán Zelenský viacej mediálneho priestoru alebo menej mediálneho priestoru. Myslím si, že s jeho politikou už väčšina Ukrajincov nesúhlasí a došlo by k jeho výmene. To je môj názor. Len v prípade takýchto volieb, a keď tam prebieha vojnový konflikt, tak je tam hrozba násilia, že napríklad volebné miestnosti sa môžu stáť terčom napríklad ruských útokov, bombových atentátov, sabotáži a tak ďalej. Okrem toho neviem, ako by Rusi zabezpečili tie okupované oblasti, ktoré majú pod kontrolou, aby nebránili napríklad voľbám v týchto oblastiach. Potom tam môže byť aj strach voličov. Je tam zničená infraštruktúra, presídlení obyvatelia, čo komplikuje celú organizáciu hlasovania. Ale ja by som povedala, že nechajme treba povedať pánovi Zelenskému, ktorý tvrdí, že 80% krajiny si žije normálnym životom. Tuto bolo tiež také len podotknuté s tým úškrnom, s tým usmievaním, s tým humorom veľmi opatrne, lebo to môže vyznieť neúctivo voči tým ľuďom. Životom. OK, vy vnímate Vladimíra Putina za legitímneho prezidenta? Je demokraticky zvolený. Nevidím tam iného vyzývateľa, ktorý by mohol čo len deklarovať. Niekedy je lepšie povedať menej. A je to mnoho lepšie, že je demokraticky zvolený a potom začal doplňať. Keby povedal, že je demokraticky zvolený. A pani moderátorka by musela teraz reagovať na to. Aj to vyskúšaj niekedy, keď sa budeš s niekým rozprávať, niekedy povedz iba to minimum, čo musíš. Uvidíš, ako ľudia budú na to reagovať. A hlavne v politike
Je to veľmi dobrý trik. Že boli tie voľby zmanipulované v jeho neprospech. No, lebo v Rusku podľa teda viacerých organizácií, ku ktorým my sa hlásime, Ohľadom manipulácie volieb teraz začne reagovať telo pána Kaliňáka. Slovensko nesplňujú kritéria slobodných volieb a sú zmanipulované. Však vidíme to, že tam opozícia je zatváraná, alebo ak cudzou pomocou sa teda nepoberie na onen svet. Ale voľby sú zmarené s javnými teda manipuláciami, vrátanie. Vidíš presne, už obočie k sebe. Môže byť podozrievavý, môže sa príliš sústrediť na to, čo hovorí. Akože, čo ide, aká ďalšia otázka ohľadom toho, ako sa bavia, alebo ako sa ide pýtať na manipuláciu volieb a za chvíľku zase bude ešte ďalšie gesta. Vádzovania falošných lístkov. Toto uvádza napríklad monitorovacia misia Organizácie pre bezpečnosť a spoluprácu v Európe a aj parlamentné zhromaždenie Rady Európy. Pani moderátorka, ja som... Vidíš, že pozrel zase dole, ako keby sa bál konfliktu a ešte sem príde stiahnutie pier. Uvidíš to. Som navštívil Gruzínsko. Myslím, že to mala byť aj predmetom našej debaty. A tu začal vyčítať pani moderátorke, že sa na niečom dohodli, malo byť niečo predmetom debaty, ale nebolo. A stiahuje pritom pery. Pozerá dole, ako keby sa zase bojí konfliktu a prehltol, vrátil nejakú emóciu, ktorú mal možno na jazyku, ale nechcel. Rozprával som sa s tými organizáciami, ktoré ste spomínali a proste je potrebné povedať, že tieto medzinárodné organizácie, toto medzinárodné spoločenstvo je pod obrovským tlakom lídrov štátov. Čiže spochybňujete ich vyjadrenia, že voľby v Rusku sú zmanipulované? Toto je ako keby, nechcem povedať, že je manipulatívna otázka, skôr taká priama otázka, že spochybňujete niečo, aby si človeka dostal do úzkých a povedal ti áno, nie a ty to môžeš potom otočiť proti nemu. A pozerá na pána Kaliňáka. Lebo my sa k ním oficiálne hlásime. Tak tým pádom už môžeme naozaj všetko nejakým spôsobom znevažovať. Ja vám hovorím o mojej osobnej skúsi. Verbálny trik. Znevažujete to? Súhlasíte s tým? Ak máte presne takýto názor? Áno, nie? Ja vám poviem môj osobný príbeh. Neodpovie na otázku, ale ide si tým príbehom, ktorý on má niekde naučený a bude ho hovoriť. Ktorý je možno spojený s tým, alebo nie, ale nevyjadri sa priamo, či sa s tým stotožňuje s tou otázkou, s tým názorom, alebo sa nestotožňuje. Z Gruzínska, kde priamo líder OECD, ktoré ste spomenuli, bol pripravený a zvažoval, že dá demisiu, lebo bol na ňo vyvíjaný taký tlak, aby tie voľby spochybnil a on to odmietal, pretože podľa jeho konštatovaní tam žiadne vážne manipulácie alebo vážne zásahy, ktoré by oprávňovali konštatovať manipuláciu volieb neboli. Teraz o Gruzínsku sa rozprávame. O Gruzínsku. A napriek tomu sa v Európskom parlamente všetci hlásili k tomu, že tie voľby boli zmanipulované a neboli dané. Pozorovateľské misie to potvrdili, že boli zmanipulované. Mali ste tam pozorovateľa z Cypru, ktorý tvrdil, že bolo to všetko v poriadku. Pozrite sa, ja som veľmi rád, keď sa o takýchto témach bavíme s argumentami a s faktmi a s dôkazmi a nie s konštatovaniami organizácií, o ktorých ja nemám veľkú mienku. To je celé, čo vám poviem. Ja nič nespochybňujem, je to fakt, hlasíme sa k tomu, ale či to zodpovedá realite, o tom ja som voči tomu skeptický. Je to vaše politické vyjadrenie, takže máte samozrejme... Videl si, že sa viac začala hýbať jeho noha, aj to je upokojujúce gesto, začína mať nervózne pohyby aj s rukou, viac sa upokojoval. Čiže nie je to úplne veľmi príjemná téma, o ktorej sa baví, alebo možno sa necíti úplne komfortne pri tom, ako to hovorí pani moderátorke. Na to právo. Pán Kaliňák, tvrdíte, že teda v Smere presadzujete suverénnu zahraničnú politiku. Teraz mi budete určite oponovať, ale minulý týždeň sa ukázali viaceré protichodné postoje k Rusku, čo sa týka strany Smer. A prejdeme si tie vyjadrenia konkrétnejšie, ale začneme zahlasovaním Slovenska za rezolúciu. Zase tam bolo jemné sťahovanie pier. Vidíš, jemné sťahovanie pier predtým, než by mal odpovedať na nejakú otázku. Za rezolúciu OSN, v ktorej je jasne deklarovaný agresor, a to Rusko, ktoré napadlo Ukrajinu. Rovnako rezolúcia odporúča Ukrajine sa usilovať o zachovanie tej územnej celistvosti a integrity. Pravdepodobne s touto časťou vy máte problém, ja sa vás na to budem pýtať, ale na pána Blanára, ministra zahraničných vecí, sa vzniesla kritika za toto aj z vašich radov. Tak váš postoj k rezolúcii, že či sme za to mali zahlasovať, alebo to bola chyba? To nebola kritika voči pánovi Blanárovi, my sme viackrát... Napravovanie saka, to je tiež také, že napravovanie upokojujúce. Dotýkanie sa sáka, dotýkanie sa košele, napravovanie si košele, hodiniek, všetkého.
túto tému komunikovali, my sme sa ospravedlnili, lebo došlo k nedorozumeniu. A komu ste sa ospravedlnili? Komu bolo toto ospravedlnenie? Vašim voličom? Táto téma bola pánovi Kaliňákovi veľmi nepríjemná, uvidíš to za chvíľu. Samozrejme, našim voličom primárne, ktorí s tým neboli spokojní, a ja súhlasím, že hlasovanie za túto rezolúciu bolo zbytočné. Tam nie je nejaký konkrétny úsek, ktorý by ste si vyťahli, s ktorým by som mal nevyhnutne problém. Tak potom prečo to ospravedlnenie? Lebo sa na... Počuj, neistota v hlase a ukončovanie vied smerom hore, spomalené. Na to pýtali, že prečo sme za to hlasovali. A faktom bolo, že keď sa riešilo hlasovania, pretože tam boli aj ďalšie rezolúcie, ešte aj pozmeňovacie návrhy k ním, tak došlo ku komunikácii medzi predsedom strany a premiérom a ministrom zahraničných vecí o tom, ako tu príde silné prehltnutie, akú líniu bude zastávať Slovensko. A práve pri tejto konkrétnej rezolúcii boli iné pokyny, respektíve tie pokyny boli zle vyložené a došlo k hlasovaniu, ktoré bolo mylné. Upokojuje sa rukou, táto téma mu je veľmi nepríjemná a možno sa bojí o nej hovoriť, alebo je mu nepríjemné o tom hovoriť, bo nevie, že čo má povedať. Nevieme. Rovnako sa to stalo aj v rámci Srbska, kde sa to rovnako premiér ospravedlnil, že nestíha na všetko dávať pozor a že asi bol unavený. Robert Fico sa k tomuto priamo nevyjadril, že dával iné pokyny, tak práve preto sa na to pýtam. V poriadku, môžete sa ho spýtať a myslím si, že... Opäť zase reagovanie úsmevom, dole hlava, také pohrdavé reagovanie, keď to stále ideš do humoru. Potom ťa ľudia nebudú brať vážne. Myslím si, že vám také vyjadrenie dá, pretože my sme sa na to pýtali v kontexte kritiky, ktorú sme zaznamenali, ktorá bola za mňa legitímna. A teda informácia, ktorú sme dostali, je, že proste došlo k nedorozumeniu, boli zle vyložené nie príkazy, ale proste postupy. Bol tam nejaký komunikačný šum. Bol tam komunikačný šum. Nahrala mu do kariet, lebo videla, že sa grilluje. Preto hovorím, že to nie je kritika Juraja Blanára, to sa proste stane, je to zlyhanie komunikačné, nie je nejaký názorový rozpor. Vidíš ruky obe, tréne ruky, upokojuje sa, lebo už sa možno stráca a už stúpa v ňom tá nervozita, tá emócia, že čo teraz poviem ďalej. Pán Blanár, rozumiem tomu, pán Blanár, ale si za týmto hlasovaním si on stojí. Pretože tam bol A teraz prvý dotyk na oku, zatvorené oči. To vidíš, to je automatická reakcia, lebo príliš veľa kognitívnej záťaže je na to, aby vymyslel, čo aktuálne má povedať. Nemyslím v tom, že si má vymyslieť, ale aby povedal to, čo má povedať a aby nepovedal to, čo nemá povedať. A tu vidíme prvé gesto, prvý dotyk na tvári, na oku, aj zatvorenie očí. Možno toto je pre ňo veľmi nepríjemná téma, o ktorej sa teraz aktuálne bavia, tento nepríjemná diskusia. A zatvárame oči, keď nechceme byť svedkami toho, čo sa aktuálne deje, aj to, čo počujeme, aj to, čo vidíme, tak automaticky zatvárame predtým oči. Chytáme sa rohu oka, chytáme sa nosa, chytáme sa uši, chytáme sa za krk, keď sa potrebujeme upokojiť. Keď počujeme otázku, ktorá nám nie je príjemná, keď hovoríme o niečom, čo nie je príjemné. Toto sú všetko upokojujúce gestá. Tam bolo tvrdenie, že akože malo ísť o nejakú svoju. Za chvíľu to príde do extrému, že jeho telo nevie absolútne, čo má robiť, lebo je veľmi mozog zaťažený tým, aby nedokáže kontrolovať svoje telo, lebo musí vymýšľať, čo povie. Volu nášho veľvyslanca, myslím, ktorý fyzicky hlasoval, kde sa on vyjadril, že nie, že taký dal on pokyn. A áno, rovnako všetko, čo ste v tej rezolúcii spomenuli, je pravda. Xkrát za to sa v minulosti hlasovalo a Slovensko hlasovalo za. Tak tým pádom ešte raz, prečo to ospravedlnenie? Lebo to... Keď s tým súhlasíte prakticky. Lebo jeho telo už nevie, aj jeho hlava už aj pomaly nevie, že čo. Vidíš aj zväčšenie očí. A viackrát to tam potom už bude, že má väčšie oči a to znamená, že sa potrebuje sústrediť. Zväčšujeme oči, potrebujeme viac toho vidieť. Ospravedlnenie za to. Aktuálne si všetko možné ide vymyslieť, že čo má teraz povedať. Lebo možno nebol na túto otázku pripravený. Že pokyn bol iný a chceli sme už hlasovať iný. Spomalil reč, čo je bežné, keď sa potrebuješ zamyslieť nad tým, že čo chceš povedať, čo by si mal povedať, tak spomalíš. A tu vidíš, že tiež spomalil. Tak? Nie preto, že s tým nesúhlasíme, ale preto, že je to proste zbytočné. X takýchto podobných rezolúcií bolo prijatých a nič to nezmenilo. Potom, čo sa zmenila americká administratíva a prišla Amerika so svojou rezolúciou, tu už sa pomaly vykecáva z toho. Tam bol pokyn, za toto hlasujme.
buďme proti pozmeňovacím návrhom a aj keď prejdú, hlasujme za. Toto bolo pre nás kľúčové, toto bolo pre nás hlavná téma a takto sme chceli hlasovať. Rezolúcia, ktorú spomínate vy, sme považovali za zbytočnú a preto sme navrhovali, aby sme sa zdržali, pretože všetko, čo tam je napísané, môžeme sa o tom baviť, či to je pravda, nie je to pravda, ale faktom je, že tie veci, že Ukrajina má nástojiť na tom, aby sa Rusi okamžite stiahli, Rusi sa majú okamžite stiahnuť, má byť obnovená totálna integrita Ukrajiny, územná celistvosť Ukrajiny. Proste začneme vnímať, prosím vás, realitu, lebo takéto proste vyhlásenia nikomu nepomáhajú. A v tom súhlasím s pánom Trumpom opäť. Vyhlásenia pána Zelenského, že mier je ešte ďaleko a že treba mať proste bezpečnostné záruky predtým, než sa čokoľvek stane, mieru nepomáhajú. Posuňme to ďalej, pretože toto nebol vlastne taký menší stred názorov minulý týždeň, ale dokonca aj minister obrany Robert Kaliňák po rokovaniach v Poľsku vyzdvihol hrdinstvo Ukrajincov, ktorí už 3 roky bojujú proti ruskej agresii, ale v zápätí sa vyjadril, že nie je práve zástancom, avšak koniec koncov aj vy to komunikujete Tu už ideme prvýkrát ešte viac obrané a ešte viac uzatvorené gesto. Doteraz gestikoval jednou rukou, mal spojené ruky, trel si rukou, ale teraz už si prekryžil ruky a ešte jeho telo sa viac zmenšilo. Čiže je to obranný postoj. Ešte viac sa cíti nepríjemne. Obrany vlasti so zbraňou v ruke. A budem teraz citovať, my sme mali inváziu v roku 1968. A tu vidíš, že si začne ešte dokonca mačkať ruku. Napätie. A vždy sme hovorili, že keby naši rodičia začali viesť vojnu proti tejto invázii a bolo by evidentné, že ju prehráme, možno by sme tu viacerí z nás ani neboli. No tak mali sme 20 rokov neslobody, keď sme nestratili svoju identitu, ale nakoniec, ako platí, raz ten Rus odíde. No niektorí sa asi aj prelakli, že toto povedal pán minister obrany, čiže proti okupantovi sa nebráni, alebo ako si to máme vysvetliť? Bojujete, keď máte možnosť vyhrať. Ukrajina tú možnosť nemá a jediným výsledkom toho je, že to, čo sa začalo v roku 2000. Za chvíľku tiež príde humor, uvidíš. 2022 a už mohlo skončiť v roku 2022, sa predĺžuje, ja neviem dokedy. Keby nás teraz napadla, pán Kaliňák, akákoľvek krajina, máme šancu sa brániť? Tým pádom by sme sa nebránili? A máme šancu sa brániť ako členský štát NATO. Ale tam už strácame nejaké záruky. Nerozumiem. No, tak veď sme sa o tom rozprávali, že akože v kontexte možného vystúpenia. Áno, viete čo, ja som toho názoru, že Spojené štáty americké by nám aj v prípade toho, že by bolo zaútočené na Slovensku, neprišli na pomoc. Boli by to iní partneri v rámci NATO. Čiže porušili by článok 5 Washingtonskej zmluvy podľa vás? Oni majú výklad taký, že ktorý vôbec teda nezodpovedá. Tu vidíš úsmev, humor, zase smiech. Oni majú taký výklad, Amerika má taký výklad. No je to zahratie zase do humoru zbytočné, lebo on povedal o tom, že Amerika má iný výklad na to, že by nám nepomohla a že to oni si vymýšľajú nejak inak, že by nám poslali len niečo. A čo tu môže byť celkom silný názor takéto niečo povedať a osočiť Ameriku, že oni by nám aj tak nepomohli a práve preto to môže v ňom vyvolať ten emočný náboj, ktorý uvoľní, alebo to napätie, ktoré sa uvoľní smiechom. Poveda tomu, čo si tu my rozprávame o tom, že by sem nabehli veľké armády Spojených štátov. Podľa ich výkladu by nám stačilo poslať jednu sanitku a možno jednu helikopteru. Čiže USA v tomto prípade nie je nejaký vhodný partner, čo sa týka spolupráce ohľadom bezpečnosti? My sme sa na neho spoliehali totiž to dlhé roky. Ja sa spolieham aj na iných partnerov v rámci NATO a tam si myslím, že tie by nám na pomoc došli. Ale museli by ste mi dať konkrétny príklad, kto by nás mal podľa vás napadnúť a či by sme sa mali brániť. Ja si myslím, že práve preto sme sa stali členskou krajinou NATO, pretože sami o sebe by sme tú obrannú kapacitu jednoducho nemali. Tak napríklad Rusko, keby nás napadlo? Tak by to bolo napadnutie krajiny NATO a v kontexte toho by sme sledovali, s čím vieme rátať, s akou podporou od našich partnerov. Ak by tá podpora bola mizivá a realisticky by sme nemali možnosť sa ubrániť, tak by som aj ja, a myslím si, že aj väčšina Smeru boli za to, aby sme čo najskôr pristúpili k mierovým rokovaniam. Len viete, napriek tej predstave niektorých aktivistov, Rusko len tak z ničoho nič, z čistého neba, že Putin sa ráno zobudí, nenapadne nejaký štát. Vždycky tomu niečo predchádza a zväčša sú to zlé vzťahy.
medzi štátom, ktorý je napadnutý, alebo aktivity, ktoré Rusko považuje za bezpečnostnú hrozbu. Presne túto istú retoriku sme počúvali aj na začiatku februára 2022, keď viacerí aj predstavitelia Smeru hovorili, že určite k napadnutiu Ruska na Ukrajinu nedôjde a napokon, teda myslím, že aj pani prezidentky Čaputovej tam boli nejakým spôsobom znevažované výroky a nakoniec 24. februára sme videli, že kto strášil a kto nie. Áno, lenže je potrebné povedať, že sme sa mýlili. Ja obzvlášť som vtedy vôbec nemal navnímanú medzinárodnú politiku, len som vychádzal z toho, že bezpečnostné zložky Spojených štátov amerických a iných štátov na západe. Zase humor, smiech, ako keby on chcel uľahčiť tú situáciu, uľahčiť to napätie, že on si to nejako myslel, na niečo sa spoliehal, ale teraz ako keby takým smiechom pohrdavým, že to ide zahrať do humoru, lebo z niečoho vychádzal, ale nebolo to tak, ha, ha, ha. Strašili Ruskou. Ale tu príde silný stres, silné prehľadnutie. Inváziou 5 rokov. Lebo je možno stresujúce o tom hovoriť, že sa pomýlil, že sa mýlil. A tu vidíš, že na jednu stranu je tam humor, je tam úsmev, a na druhú stranu je tam stále stres a stále, keď vidíš aj to prehltnutie. Jeho telo nejako reaguje, jeho telo sa upokojuje. Aj keď to chce zahrať do humoru a usmieva sa. Nie je to úprimný úsmev. Neprestajne, aj ten termín, ktorý teda tá vojna vypukla, sa nezhodoval so žiadnou z tých vtedy aktuálnych tvrdení. Už to malo začať 10. januára, 16. januára a tak ďalej. Myslím, že posledný mesiac už presne do hodiny vedeli, že čo sa potom, stane. A asi po 5. pokuse som si už aj ja z toho začal robiť srandu, že dobre, že teda už prebieha tá ruská okupácia údajná, za čo som sa ospravedlnil. Super, ospravedlniť sa, dobré gesto, priznať si chybu, myliť sa je ľudské a je dobré, že sa vie aj politik nejako ospravedlniť a priznať svoju chybu. V kontexte reality som to považujem vtedy za chybný a zbytočný humor z mojej strany. Lenže či teraz máme istotu, že by Rusko opäť nezautočilo, či už na Ukrajinu alebo po baltské štáty a napríklad aj na Slovensko? Ja si myslím, že Slovensko tú istotu má, pretože budujeme suverénnu. Opäť alibizmus, ja si myslím. To nikto nemôže potom napadnúť. Zahraničnú politiku, ktorú ste spomínali na všetko. Čo je samozrejme, hej, nemôže on sa vyjadrovať za to, že sa to nestane. Nemá vešteckú gulu. 4 svetové strany a snažíme sa rovnako s Ruskom aj s inými štátmi mať dobré vzťahy. Pri pobaltských štátoch je tu pri pobaltských štátoch to nie je možno veľmi príjemná konverzácia pre ňo, alebo príjemná téma, lebo zase začne upokojovanie a začne aj sťahovanie. Je otvorené povedať, že sú veľmi aktívne kritické voči Rusku. Videl si pohyb nohou, nervózny pohyb nohou a sťahovanie pier. Zakoktávanie sa. Nevie, čo treba povedať, čo nepovedať, čo má vlastne povedať. Vážujú viacej krokov voči Rusku, aj čo sa týka nejakého umožnenia. A za chvíľu príde ešte k tomu, ako čerešnička na torte, silné prehltnutie. Vyvoláva to v ňom stres. Transportu do Kaliningradu, ktorý tam vlastne rozdeľujú tieto štáty medzi Ruskom a Kaliningradom. Čo len potvrdzuje, že je to nepríjemná téma, možno nemá odpovede, nevie, čo treba hovoriť. Že tú stratégiu z ich strany nepovažujem za šťastnú, ale nemyslím si, že aktuálne je Rusko v takej kondícii, že by vedelo ešte aj ich napadnúť. Ale... O tom sa môžeme dohadovať. Nie sme tu ani jeden z nás bezpečnostný analytik. Poďme na prevrat a domácu politiku. Keď počúvate Slovensko. Opäť úškrn, úsmev. A čo nám chce zase pán Kaliňák povedať s týmto úškrnom? Vidíš, že má nadvihnutú napríklad len jednu stranu úst. A to znamená, že keď sa ti nadvihne iba jedna strana, zapojí sa ti iba jedna časť mozgu, tá logická, že logicky by som sa mal teraz usmiať, ale tá emočná, že reálne cítiš ten úsmev, je vypnutá, čiže sa ti nadvihne iba jedna strana. Televíziu, alebo teda Slovenský rozhlas. A čo Slovenský rozhlas, Slovenská televízia a hovorí o tom s úsmevom, humorom, sarkazmom, pohrdanie takouto slovenskou televíziou, alebo niekedy pohrdá aj mainstreamovými médiami. Že ruské vojska sa po fronte prevážajú na Oslo, lebo nemajú auta, tak nemusíte byť úplne bezpečnostný expert, aby ste si mysleli, že tak asi na to nemajú. No, tak hovoria, že majú nejaké moderné tanky. Sám to teraz povedal, že to je ten narratív, ktorému verí on, že by nás klamali médiá. Nehovorím, že je to pravda, že to nie je pravda. To je to, čo on povedal, čo on presadzuje. A keď o tom hovorí, tak hovorí so sarkazmom, hovorí s humorom, lebo uvoľňuje to napätie, možno si nie úplne
sebavedomý, sebaistý tým, že hovorí o tom, že médiá klamú. Zatiaľ na tom fronte ešte ich nikto nevidel, tak je otázne, či si ich šetria napríklad do budúcna, pri napríklad nejakej inej invázii, keď si Vladimír Putin možno zmyslí, alebo či reálne ich nemajú. O tom sa môžeme dohadovať. Ja vám hovorím, že politika tak nefunguje, že Vladimír Putin si niečo zmyslí. Tomu proste predchádzajú dlhé roky snahy o diplomácie, ktorú Západ absolútne ignoroval, pretože bol presvedčený, že Vladimír Putin nemá na to zaútočiť na Ukrajinu. A potom sme boli 3 roky presvedčení, že Vladimír Putin nemá na to, aby ustal obranu Ukrajiny, keď ju budeme podporovať. No 3 roky ju podporujeme a ten front sa akurát tak rozpada. No, myslím, že by sme ešte ďalšie 2 hodiny o tomto mohli diskutovať. Poďme to už posunúť ďalej, lebo vy ste boli medzi prvými, kto komunikoval to, že na Slovensku sa chystá nejakým spôsobom prevrat a tejto téme ste sa venovali. Komunikujete to prakticky od 20. januára, ak sa nemýlim, alebo 19. A tu vidíš zase reakcia obočia. Čo tým chcete, pani moderátorka, povedať? Ja zase robím niečo zle? Mám sa nejak obávať tejto otázky? Mám sa sústrediť veľmi na túto otázku? Pre verejnosť nie sú žiadne kroky ani závery známe ohľadom A na základe tejto otázky potom začne reagovať, keď začne odpovedať jeho telo. Toho, čo sa chystá, alebo respektíve, že čo sa vám už podarilo odvrátiť. Snáď nám to teda aj poviete. Opozícia vám vyčíta, že v krajine sa nič nedeje a že celý tento štátny prevrat je vymyslený. No tak, čo sa vám podarilo odvtedy spraviť, čo disponujete takouto informáciou, že sa chystá štátny prevrat? Týchto posledných 20 minút je celkom zaujímavých. A teraz pozeraj. Zrazu zväčšil oči, väčšie oči. Mačká ruky, hmká, rozmýšľa, čo má povedať, pozerá dole, cíti totálny nekomfort. Je v pozore s očami, veľmi, keď otvoríš oči, tak si v pozore, upokojuješ sa rukami. Dávaš veľký pozor, alebo pán Kaliňák dáva teraz veľký pozor na to, čo ide povedať. Treba povedať, že čo sa nám podarilo, pôjdem takto. Vyhostil sa jeden Ukrajinec, ktorý sa mal na tom podieľať a bol zakázaný vstup 10 Gruzincom. Naďalej spolupracujú spravodajské služby na odhaľovanie ďalších potenciálnych agresorov, ktorí legitímne demokraty. Veľmi veľká nervozita, ako keby si nebol istý tým, že spravili dostatočne. Alebo neviem, že prečo je tá nervozita, keď hovorí o tom, čo všetko spravili preto. Politické protesty, na ktoré má každý občan Slovenska nárok a právo, chceli zneužiť na eskaláciu napätia. Faktom je, že tento plán bol absolútne podrobne popísaný v e-maili, ktorý bol rozposlaný asi 170 mimovládnym organizáciám o tom, ako majú... Myslím, že konkrétnym ľuďom. Boli to organizácie, tak samozrejme, že niekomu ten e-mailový účet patrí, niekto ho pozerá, ale bolo to mierené na organizácie, na občianske združenia a podobne. A kde bolo popísané, ako majú v pláne eskalovať protesty až do blokovania štátnych inštitúcií, znemožnenie vládnutia, blokovanie budov ministerstiev a podobne. Ten mail sme videli. No tak aké kroky presné ste museli učiniť? Okrem tohto, čo ste... Pani moderátorka ho grilluje, že teda, OK, aké kroky? Čo konkrétne ste spravili? Čiže bol vyhostený jeden Ukrajinec a potom ešte bolo zakázané 10 Gruzínskom vstup na Slovensko. Áno. A prebieha vyšetrovanie, čo sa týka... A to teraz nehovorím o tom, že si vymýšľa alebo niečo, možno nemá dostatok informácií o tom a teraz musí na to nejako reagovať, lebo pani moderátorka sa pýta. Čiže len vidíš v tom, že v tejto téme si nie je úplne istý a vidíš, že aj obidve ruky má na stehnách a upokojuje sa. Financovania tohto celého cez mimovládne organizácie a aj finančné prepojenia medzi... A cez aké mimovládne organizácie? Mier Ukrajine, napríklad Munícia pre Ukrajinu, kde sú prepojenia. Pozerá sa dole, neudržuje už tak očný kontakt. A oni financujú koho teda? No, tam sú... Grilluje ho pani moderátorka, chudák. Podľa informácií, ktoré mám, neviem vám ich tu teraz ukázať, tam by mali byť prepojenia práve na tú gruzínsku legiu. A na konci silné prehľadnutie, neviem, či si to všimol. Legiu. Oni to ale odmietajú. V poriadku, na to, že sú tu orgány činné v trestnom konaní, nevíne, aby sa to dokázalo alebo vyvrátilo. Ja to úplne veriem, že sú na to orgány činné v trestnom konaní, ale myslím, že nikto z organizátorov z iniciatívy Mier na Ukrajine alebo Mier Ukrajine nebol vypovedať na polícii ani pán Rizman, ktorý je spájaný aj s mimovládkou Postbellum, myslím, že pán Blaha. A teraz pozeraj na tú reakciu. Pozerá sa dole pod stôl, obočie k sebe a nohou europoslanec ho spájal sa začína dotýkať stola.
teraz je aktuálne, že totálne, že v defenzíve, je v podtlakom, veľmi silný diskomfort počas toho, ako prichádza tá otázka a počúvajú. Pohľad poststôl dole je znak neistoty, že ústupu, vyhýba sa konfliktu a hľadá nejaký únik, preto sa nepozerá priamo na pani moderátorku. Dotýkanie sa stola je zase opäť nejaké prenášanie tej nervozity, prenášanie toho napätia na nejaký fyzický predmet. Potrebuje sa telo dotknúť niečoho, ukotviť fyzicky, keď mentálne sa necítim úplne sebaisto. A oboček sebe, klasický znak, čo sme si tu už rozprávali, nesúhlasov, pochybností, krivda, možno príprava na protiútok. Keď si premyslí, že čo má povedať, tak potom sa k tomu nejako postaví. Aj s gruzínskymi légiami, tak nikto z nich nebol vypovedať na polícii. Tak akým spôsobom konajú orgány činné v trestnom konaní? Konajú tak, že analyzujú finančné toky, ku ktorým nepotrebujú aktuálne vypovedať, a myslím si, že ich výpovede sú otázkou času. A neviem, či je toto stále pravda, že nikto z nich nebol vypovedať. Minulý týždeň sme tu mali pána Rizmana a ten nám povedal, že nebol. Okay. Ani pani Štaselová nebola údajne. OK, tak potom asi je to stále aktuálne. A my, čo máme informáciu, tak tam prebieha predprípravné konanie. To znamená, zaisťujú sa dôkazy. Pozeraj na ruku pravú. Hovorím, primárne sú tie finančné zatváranie očí, pravá ruka, prepojenia. Veľký diskomfort. A myslím si, že potom, čo toto bude nakoniec prekríženie rúk na stehnách. Obranné gesto. Zabezpečené, či už veľmi nepríjemná téma, čo sa teraz rieši. Už cez finančnú správu, alebo vlastne vznikol taký tím, aj sa bude účastní finančná správa. Aj by sa chcel otvoriť, chcel by mať nejaké otvorené gesto, vedomé, ale jeho telo to podvedome nedovolí. Stále sa ide upokojovať, vidíš to, aj to mydlenie. A bude to rozanalizované, tak potom by mali byť jednotliví organizátori prizvaní na výsluch, alebo teda pozvaní na výsluch, ale pozrite sa, toto je citlivá záležitosť. Stále mydlenie ešte silnejšie. Texte toho, že... A môže to byť samozrejme len, že citlivá téma a nepríjemne sa mu o tom hovorí, alebo nemôže o tom hovoriť, alebo sa bojí, že čo môže povedať, čo nemôže povedať. Preto sa cíti tak nervózny. Oficiálne sú to protesty a v rámci toho je to úplne legitímne a demokratické a tam vláda nemá žiaden záujem zasahovať. Jediné, na čo sme my sústredení, je odkomunikovať verejnosti, že tie tvrdenia, ktoré tam... A ešte úplne otvorené oči, čo si môžeš všimnúť. Cíti strach, cíti napätie. Počúvajú o tom, že Slovensko sa chystá vystúpiť z Európskej únie alebo z NATO, sú nezmyselné. Tak po technickej stránke aj po stránke politickej, že je to v rozpore napríklad s programom vlády, že je to v rozpore s vyhlásením troch najvyšších ústavných činiteľov. Tieto dôvody na protesty áno, poznáme aj to, že vy vlastne nesúhlasíte s tým, že s tým možno aj titulom celých protestov, že Slovensko je Európa, že už ste to teda dostatočne vysvetlili, že sme integrálnou súčasťou, ja tomu rozumiem, ale poďme ešte späť k tým preventívnym bezpečnostným opatreniam. Čo sa vám podarilo, pretože pri pokuse o prevrat alebo pri hrozbe prevratu by malo cieľom vlády byť posilniť ochranu kľúčových vládnych budov a strategických bodov, čiže napríklad televízia, internetová infraštruktúra, letiska. Čo z vášho pohľadu... Toto tiež bude celkom nepríjemná téma a bude pán Kaliňák cítiť trošku diskomfort pri tom. Sa podarilo, lebo takéto informácie nie sú zatiaľ jasné? Práve, že podľa mňa sú, alebo je to v kontexte tých hackerských útokov, ktoré sa dejú voči viacerým štátnym inštitúciám. Pri mnohých z nich sa podarilo práve dobrou prácou napríklad spravodajskej služby predísť týmto útokom, respektíve zabezpečiť dané inštitúcie, ktoré ste spomínali. Čiže televízia, internetová infraštruktúra, letiska boli výraznejšie posilnené, áno, v tom období? Áno, aj napríklad... Úprava SAKA boli výrazne posilnené v tom období. Veľké oči, úprava SAKA, čiže boli posilnené alebo stále sa zabezpečujú, posilňujú? Prečo toto gesto? Prečo to upravovanie pozície? V kontexte toho, že ideme podávať daňové priznania, aj finančná správa bola posilnená takmer všade. Od toho útoku na kataster došlo k výraznému technickému posilneniu kapacít aj bezpečnostnej infraštruktúry daných inštitúcií. Ale nie sú to len tie, ktoré ste menovali, ale hovorím kopu ďalších. Uh-huh. Tam sa ďalej koná a v zmysle, že aj sa zisťuje, odkiaľ tie útoky prichádzajú, respektíve sa snaží dohodnúť nejaký konkrétny krok proti... Silné prehltnutie si mohol všimnúť? Hackerom.
Možno tiež si úplne není istý touto témou, je to citlivá téma, dáva si veľmi pozor na to, čo povie, aby sa to možno neobrátilo voči nemu naspäť. O čom môže hovoriť, o čom nemôže hovoriť. Už len to, že je to citlivá téma, tak aj v ňom môže vyvolávať stres a to človek, keď hovorí o niečom citlivom, to neznamená, že klame, to vôbec nie. Len veľmi váži slova, vyberá slova, ktoré môže povedať, ktoré nie. Ktorí sa o toto usilujú. A sú tam identifikované nejaké mená, pokiaľ viem, a snaží sa voči ním, tým, že logicky nie sú na území Slovenska, tak sa snaží na medzinárodnej úrovni. Mohol si vidieť rýchle nadvihnutie obočia, len to zopakujem, keď rozprávaš, rýchlo nadvihneš obočie, môže to aj znamenať taká vizuálna bodka, vizuálny výkričník, vizuálne potvrdenie, že to, čo hovoríš, to je dôležité. Zosynchronizovať nejaká akcia. A tu posledných 10 minút bude tiež veľmi zaujímavých. Tam prasknú nervy. Ktorá by teda viedla k tomu, že už tieto hackerské útoky prestanú. Uvidíme, čo vyšetrovanie prinesie, ale mňa zaujímajú ešte v súvislosti s prevratom aj diplomatické kroky, lebo je ako keby povinnosťou aj vlády informovať spojencov a medzinárodné organizácie, v našom prípade OSN, Európska únia, NATO, o takejto hrozbe a požiadať o podporu, ak to bude potrebné. No tak keď tvrdíte, že za prevratom mali stáť opäť zase gesto. Spojené obočie. Gruzínske légie. A Robert Fico tvrdí, že to riadi gruzínske légie, teda riadi ministerstvo obrany a sú súčasťou ukrajinskej kontrarozviedky. Tak prečo teda neboli ostatní členovia NATO prečo sa napríklad neaktivoval článok 4 Washingtonskej zmluvy, lebo tam tým pádom by už muselo dochádzať ku konzultáciám medzi štátmi? Toto bude veľmi nepríjemná téma pre pána Kaliňáka. Pokiaľ viem, v rámci štátov prebieha komunikácia v Bernsku. Silné prehltnutie, za chvíľku začne trenie stehien. Dúfam, že správne meno používam. Medzi spravodajskými službami dochádza k výmene informácií. Spolupracuje sa na veľmi dobrej úrovni. Na konci dňa aj to, že došlo k tomu vyhosteniu, respektíve vidíš pravú ruku? Zákazu vstupu, je výsledkom spolupráce spravodajských zložiek. Nepríjemná téma. Chce dať nejakú odpoveď, možno není pripravený na túto otázku, lebo tak politici sa väčšinou pripravujú na to, čo sa môže rozoberať. Medzinárodne. Rozumiem, ale ak to mali spraviť gruzínska légia alebo pripravovať ten štátny prevrat, tak tým pádom by to bolo ako keby zasahovanie cudzej, dajme tomu, mocnosti do za chvíľku bude zahnaný do kúta. Našich vnútroštátnych záležitostí, tak tým pádom by sa mal podľa Washingtonskej zmluvy aktivovať článok 4. Ja sa pýtam, že prečo nebol aktivovaný v tomto momente? Inak prečo, keď sa pýtaš prečo, to niekedy vyznie ofenzívne a ľudia majú tendenciu sa brániť a reagovať defenzívne. Radšej sa opýtaš, že kvôli čomu? Pretože je to súčasť Ukrajiny. A ideme zase. Humor. Je zahnaný do kúta. My sme zachytili. Potrebuje odľahčiť nejakú situáciu, tak reaguje smiechom. A je to prirodzená reakcia tela. Keď sa cítiš pod stresom a potrebuješ uvoľniť ten stres, to napätie v sebe, z ničoho nič sa zasmieš, aj nevieš prečo. Auto, pri ktorom prebehla naháňačka, kde bol proste zachytený dvaja, za mňa nepochybne agenti, ktorých úlohou bolo proste z toho, čo sa nachádzalo v aute, minimálne monitorovať náš plynovod, ale za mňa skôr na ňo zaútočiť, tak ako vidíme tie útoky na Turkstream, ako sa udialo na Nord Stream 2. Na toto boli upozornení, ale tým, že je to proste A teraz za chvíľku, za minútku prasknú nervy. Ukrajina, pri ktorej veľké členské štáty sú presvedčené, že musia poraziť skrz ňu Rusov, tak vidíte, že aj otázka tak závažná, ako je proste konkurencieschopnosť Európskej únie s tým, čo spravil pán Zelenský s ruským plynom, že nám ho odmietol dodávať cez Rúru, cez Eustream a namiesto toho nakupuje na západe skvapalnený. Neochota riešiť. Opäť sme sa dostali k zahraničnej politike a konkrétne k Ukrajine, ale už teda, keď sme pri tom, iba naozaj, že veľmi stručná malá odbočka, potom znova sa vrátime k prevratu. Stručná odbočka, ale trošku inak sa vyvinie. Tak keby sme mali napríklad, vy hovoríte, že teda nie je dôvod na to, aby Ukrajina porazila Rusko? Alebo toto by nemalo byť našim cieľom, podporovať Ukrajinu, aby porazila Rusko? Našim cieľom je mier. A ja si nemyslím, že posledné 3 roky... Akýkoľvek mier, aj keby Rusko, napríklad keby sme tu mali ruské tanky v Užhorode, tak je to v súlade s našimi záujmami? A už pretekol pohár, odtiahol sa smerom dozadu a oprel sa do stoličky, čo je náznak, že už odmieta to.
Lebo keď sa napríklad dvaja ľudia majú radi, keď si rozumejú, tak sa nakláňajú k sebe. Ale silné odklonenie, táto reakcia, úprava saka, úprava sedenia, už tam praskli nervy. Ten váš narratív, ktorý... A hlavne neodpovie na otázku, ale vyčíta zase ten váš narratív. Tu proste to už nie je 50 narratív. minút nie, to nie je tlačíte. Ja sa pýtam. Je zdiskreditovaný poslednými 3 rokmi. Je totálne zdiskreditovaný. A v tomto si, aj keď mu praskne nervy a začína byť útočný na pani moderátorku, v tomto si je úplne že sebaistý. A ide, sebavedomo. A teraz máte odchod 300 miliónových Spojených štátov amerických z tohto narratívu. Hovoria, nesúhlasíme s tým, je to zbytočné, poďme sa dohodnúť na miery. A máte tu lídrov, ktorí sú presvedčení, že teraz je ten moment, kedy to zafunguje celé. Však buďme realisti, Krista. Rozumieme, dobre. Je pre teba v pohode, aby toto pán politik povedal, buďme realisti, Krista? Ako reakciu na to, že čo povie, že mu pretekli nervy, pretekol pohár emócií? Dobre, ja sa pýtam, čo pre Slovensko... Ja nechcem, aby sa Ukrajina zdala. Vidíš, už dvíha hlas a už tam ide ako keby, že je to veľmi citlivá téma, o ktorej sa teraz rozprávame, pretekol pohár, sú tam silné emócie, silné napätie a nevie na to možno nejako reagovať, tak útočí na pani moderátorku. A toto teraz bude znieť úplne dominantne a autoritatívne a bude znieť presvedčivo. A bez ohľadu na kontext, čo hovorí, bez ohľadu na to, že teda je to ako keby že útok, alebo teda obrana útok, ale v kontexte jeho reči tela. Toto teraz bude znieť presvedčivo. A mali sme na území, na hranici Rusov. To nie je moja ambícia. Moja ambícia je vyrokovať nejaký mier. Zrazu používa aj gestikuláciu rukami. Zrazu používa hlasnejší tón a znie presvedčivo. Realisticky ho vyrokovať. A keď tu počúvam lídrov, ktorí hovoria o tom, že prímerie prichádza do úvahy jedine, keď budú bezpečnostné garancie a bude vyrokovaný comprehensive peace agreement, konečne dal ruky aj vyššie než pod stôl, tak viem, že mi klamú. Viem, že ho v skutočnosti hovoria, ideme ďalej pokračovať vo vojne. A ak si myslí... Teraz pani moderátorka to bude chcieť upokojiť, ale on si ide. A takto on teraz vyznie úplne presvedčivo. Európa a európski lídri, že 200 miliónov zmrazených aktív Ruska ukradneme v rozpore so všetkým a bude to všetko v poriadku a ekonomicky budeme rásť a Čína si bude myslieť, že nič také sa jej nemôže stať, keď sa rozhodne riešiť nejaký iný konflikt na svojom území v Európe, tak sme sa totálne zbláznili. Dobre, ja sa pýtam z hľadiska Slovenska. Ak by boli Rusi a pokročili by a napríklad akýkoľvek mier by sa vyrokoval len nejaký a mali by sme, teraz sa čisto o slovenských záujmoch rozprávame, ak by sme mali, dajme tomu Rusov, dajme tomu v Úžorode alebo aj v Kieve, tak čo by to znamenalo pre nás? Lebo tým pádom by niekoľkonásobne viac muselo ísť, dajme tomu, na zbrojenie. Uzatvorené telo, prekrižené ruky, noha opretá o stôl, zastabilizovaná, už sa musel trošku dať dokopy emočne, zastabilizovať fyzicky, aby tá emócia nevykýpela ešte viac. A obranu ako takú, niektorí experti hovoria, že výdavky na obranu by museli stúpnuť 8,5 násobne viac. Nemuseli, po prvé, a po druhé budem cynik a poviem, že by sme mali konečne spoľahlivého suseda. Pretože keď si pozrete slovensko-ukrajinské vzťahy a to, ako sme ich x-krát už museli my zachrániť, po tom, čo si vybudovali nejaký konflikt s Ruskom ekonomicky teraz myslím, a koľkokrát nám oni neboli ochotní pomôcť, tak z tohto ohľadu sú Rusi Tu prišlo trošku upokojenie, uvoľnenie toho napätia, keď položil nohu. Dôveryhodnejší partner pre nás v ekonomickej oblasti. A niektorí experti, ja vám toto samozrejme ani nemôžem oponovať, pretože je to váš politický názor, ale mnohí experti sa zhodujú v tom, že keby napríklad Ukrajina si v 91. Neobhájila tú nezávislosť, tak bez nej a bez tejto nezávislosti by sme sa nedostali napríklad do Severoatlantickej aliancie. A to vám povedia viacerí lídri krajín NATO, ale aj tí, ktorí sa nás pokúšali dostať do Severoatlantickej aliancie. Tam bola niekde otázka? Či... Nie. Či to chcete nejakým spôsobom okomentovať, keďže hovoríte, že Ukrajina nám nejakým spôsobom nikdy nepomohla? Bola tu dohoda po rozpade Sovietskeho zväzu, že NATO sa ani o milimeter na východ nebude rozširovať. Táto dohoda nebola dlhodobo dodržiavaná. Profitujeme na konci dňa z toho aj my, to treba otvorene povedať. Ale faktom je, že Rusko bolo vtedy slabé a nevedelo si svoje bezpečnostné garancie zabezpečiť.
dlhodobo sa akceptovalo aj napriek tomu, že sa na to rozširovalo aj o členské štáty, ako sme my napríklad, že predsa len tam musí existovať nejaká tá nárazníková zóna, to znamená nejaké štáty, ktoré budú oddelovať Severoatlantickú alianciu, už bude akokoľvek veľká, a Rusko. Nejaké štáty, ktoré budú neutrálne. V 2008 na Bukureštskom samite sa rozhodlo, že toto sa proste rešpektovať nebude a vyjadrilo sa, že bude môcť tak Gruzínsko, ako aj Ukrajina sa stať členom Severoatlantickej aliancie a v tom momente bolo zaútočené na Gruzínsko. A odvtedy im chýba 20% územia. Necháme túto zahraničnú politiku, poďme späť k prevratu. Čo sa týka toho e-mailu, lebo vy ste to vlastne aj načrtli. Tu na konci sa bude ešte spomínať umelá inteligencia, čo uvidíte, že ako pán Kaliňák potom zareaguje. E-mail, aj ste citovali z neho, tak vy neveríte iniciatíve Nie v našom meste, že ten e-mail pripravila umelá inteligencia? Určite nie, to je absolútny nezmysel. A som šokovaný z toho, že slovenské médiá to tak ako... Zase narratív slovenské médiá možno klamú alebo nehovoria pravdu a v tomto si je pán Kaliňák úplne sebaistý. S ľahkosťou vzdielali ako vysvetlenie, pretože to proste vôbec nesedí. Rozumiem. Lebo totižto ja nemám ani platenú verziu. Môžem? Áno. Aj keby to tak bolo, čo z toho podľa vás vyplýva argumentačne? Ja vám nemôžem na toto odpovedať, na takéto vaše otázky. Ja vám nemôžem odpovedať, ja tu nie som hosť. To vám to zakázal preboha. Ale ja totiž ani nemám platenú verziu ChatGPT, ale vie vygenerovať ChatGPT postupy na základe príručiek a manuálu na organizovanie protestov. Napríklad ChatGPT sa inšpiruje Blueprint for Revolution, Beautiful Trouble, Nonviolent Action Handbook, ktorý obsahuje 198 nenásilných metód. A prevrat. Tu sa pán Kaliňák ide upraviť, upravuje si sago. Čo dobré, ale to prevrat. To sa hádam, nejdeme baviť. To je návod, ako spraviť prevrat. Mierovou... Ale, čo musím podotknúť, je, že v tomto si je úplne sebaistý. Tam je vidieť tá seba dôvera v tom, že hovorí tak, ako to bolo, alebo aspoň to má nacvičené, alebo hovorí tak, ako to bolo a presne vie, o čom rozpráva v tomto momente. Bez násilia v úvodzovkách, ale je to pokus o prevrat. Lebo tieto príručky, teda týmito príručkami sa teda riadili aj rôzne. Áno, aj revolúcie, je to pravda, ale taktiež aj mnohé takéto demonštrácie obyvateľov, dá sa povedať, čo deje vo svete. Napríklad aj vo Francúzsku a veď aj v USA sa denodenne demonštruje napríklad. A riadia sa takýmito príručkami. No tak preto sa vás pýtam, že napríklad mne to ChatGPT nejakým spôsobom vyhodil. Je to príručka na prevrat. To, že niekedy tie protesty, ktoré sa organizujú a usilujú sa organizovať, do toho neprerastú, v poriadku. Ale tu, keď si prečítate ten e-mail, tam boli jasné pokyny, ako demokratické protesty, s ktorými, opakujem, nikto nemá žiaden problém. A tu presne vidíš, nikto nemá problém. Demokratické protesty, je to OK, ukazuje dlane. Keď ukazuješ dlane, tak ukazuješ dôveryhodnosť, že ti ľudia môžu dôverovať. A v tejto téme si je úplne sebaistý. Dôveruje si, vie o tom, preto rozpráva, preto gestikuluje tak, ako by sa malo gestikulovať, keď chceš znieť presvedčivo. Problém mali prerásť do blokácie ciest a štátnych inštitúcií. A to nie je v poriadku, to nie je protest. Dobre. To je pokus o prevrat, pokus o znefunkčnenie vlády, tak to je tam explicitne napísané. Aby procesy vlády zlyhali. No, môžeme to asi uzatvoriť tým, že oni teda tvrdia, že teda s prevratom nemajú nič spoločné, ale nechajme to plánovať. Nechajme to na... Opäť humor a čaká, ako pani redaktorka alebo pani moderátorka na to zareaguje, ale takisto humor je, zasmeje sa, ale nohou sa zastabilizuje o stôl. Na vyšetrovanie. Nemôžete rozposlať 170 organizáciám plán. Nie ho napísala aj moja práve, babka. Že asi nebol utajený, keď 170 ľuďom sa to poslalo, alebo respektíve organizáciám, čiže ešte ďaleko väčšiemu počtu ľudí. Tak asi to nebolo úplne utajené, alebo? Váš názor? To nie je to jedno, či to bolo utajené alebo nebolo utajené. Oni si poslali medzi sebou, organizátori protestov, návod, konkrétny postup, týždeň po týždni, respektíve po 2 týždňoch, ako budú znásobovať svoj tlak, ktorý z demokratických protestov, opakujem, úplne legitímne, nikto s tým nemá problém, mali prerásť do blokády vládnych budov a znemožnenia vykonávania vládnych procesov. Áno, to nie je demokratické, to je prevrat. A je mi jedno, či to napísala moja babka, ChatGPT, alebo im to niekto vyveštil. No ale vy tvrdíte, že ChatGPT to nedokáže. Prevrat. Ja si to myslím, áno. Neviem, či vám vygeneroval niečo, ale môj kolega, štátny tajomník Igor Melicher, sa o to viackrát usiloval. Tu vidíš presne, jasne, kto, čo sa dialo a keď človek si nemusí vymýšľať
a má jasne odpovede, má tú skúsenosť, tak jasne hovorí k veci. A potom sú tu profesionáli, ktorí si vedia vymyslieť tak, že im to uveríš. Aj s platenou verziou a jeho záver bol, že nie v takejto forme, nie s takýmito pokynmi. Poďme už, posúme to ďalej, lebo už máme naozaj pár minút. Téma koaličnej krízy už prestáva byť asi zaujímavou pre ľudí, lebo je to také never ending story trošku. Ja som si to nechala na záver. Pán Kaliňák, vy ste kritizovali, alebo možno budete nesúhlasiť, že ste kritizovali, jednoducho ste povedali o svojich koaličných. Úškrt, možno budete nesúhlasiť s tým, že ste kritizovali a pozerá, že úškrt, OK, zastabilizovaná noha o stôl a ideme ďalej, už ideme ku koncu. Partneroch, že ako keby nedostatočne... A tuto stiahnutie pier pri tom, ako povie o partneroch. Ako keby nedostatočne aktívne a razantne riešili tie problémy vo vlastných radách. Upokojenie sa, že sa chytá aj mikrofónu. To je niečo stabilné, niečo fyzické, dotyk fyzického objektu. Nepozerá sa na moderátorku, ako keby ju už ani moc nepočúval a chce to ukončiť. Tak aký máte postoj k riešeniu koaličnej krízy dnes? Poopravím vás, lebo naozaj to nebola kritika koaličných partnerov. Ja som s nimi potom ešte aj volal a som im to vysvetľoval, pretože je super, že sa mainstreamové médiá rozhodli. Opäť úška, mainstreamové médiá, takže nimi pohrdá ako keby. Počúvať alternatívu, ale keď už ju počúvajú, tak by mohli byť dôslední. Tak lebo chodíte tam prioritne do alternatívnych médií a pre niekoho konšpiračných? Na prvé, však pre niekoho môžu byť, pre nás sú... Otázka je, že či má na to reagovať ako pán politik, že pre niekoho konšpiračných, lebo to sú také podpichovačné otázky a podpichovačné témy. A keď sa nechá človek zviesť do takejto debaty, tak potom to môže byť veľmi emotívne. Relevantné. Mainstreamové médiá konšpiračné v mojich ohľadoch a toto je jedna z nich, pretože tá kritika, ktorú aj vy spomínate, nesmerovala do radov koaličných partnerov, ale priamo na konkrétnych poslancov, odídencov, ktorí mali verejné vyhlásenia, že kam sa ponáhľať s rekonštrukciou koalície, veď máme čas do 25. marca a fyzicky namiesto toho, aby sa rokovalo vtedy, kým upršalo našim koaličným partnerom ultimátum, boli im odobraté 2 ministerstva a musel sa do toho vložiť premiér, tak namiesto toho, aby sa to rokovalo deň a noc, boli na dovolenkách a to je kritika, za ktorou si stojím a považujem ju za legitímnu. Ale odštiepenci nie sú súčasťou žiadneho poslaneckého klubu, takže či nemá aktívnejšie napríklad Smer k tomuto pristupovať? Ešte raz? Nepočul som, prepáč, ešte raz. Tí odštiepenci už nie sú súčasťou žiadneho poslaneckého klubu aktuálne. Hej? Rozprávame sa o pánovi... Pán Ferenčák je, ale hovoríme minimálne o pánovi Šalitrošovi a Migalovi. Ano. No, tak s nimi teraz komunikuje kto? Pán premiér. Pán premiér, OK. A ako môže narušiť rokovanie o 79-ke, možno aj postoj samotného premiéra a súčasne napríklad ohľadom vojny na Ukrajine, pretože tí odštiepenci z Hlasu sa vyjadrili, že majú vážne problémy s vašou zahraničnou politikou. Či to môže narušiť nejakým spôsobom? Videl si jemné myknutie ramien? Bolo to tam viackrát už tento rozhovor, aby si vedel, že jemné myknutie ramien. Keď je to také polovičné myknutie ramien, tak to môže znamenať, že neviem, alebo len chcem, aby si myslel, že neviem, ale keď je to úplné myknutie ramien, úplne vysoko, tak fakt človek nie si je úplne vedomý a nevie. Absolútne. Ja som osobne skeptik. Ja nerozumiem vôbec tým vyjadreniam, ktoré z ich strany prichádzajú o tom. A tu si pozri, toto som si všimol až na konci, nebol som úplne pozorný, či to robil celý čas, ale toto jemné, rýchle mykanie hlavou, také trhanie. Z ich strany prichádzajú o tom, že chcú podporovať vládnu koalíciu, potom, že nesúhlasia s vládnou koalíciou. Ja neviem, či oni majú predstavu, že sa s nimi politicky dohodneme, že budú súčasť a podieľať sa na vládnej moci. Ale vlastne... Aj tu vidíš také rýchle trhnutie hlavou. Poviem ti, čo to znamená. Nebudú súhlasiť s vládou. To je absolútny nonsens. Zase myknutie hlavou. Je to ako keby také trhanie, také, že uvoľnenie od nervozity, stresu, že chcem mať telo pod kontrolou, ale tá emócia, ten stres je vo mne už taký nahromadený, že proste niekedy spravím taký rýchly pohyb. Tak ten vnútorný stres nahromadený mi ide cez tie rýchle pohyby a myknutia von z tela. Aj keď udržiava očný kontakt, tak sa snaží byť ako presvedčivý, ale možno už tam je tá emócia taká silná, že nevie udržať svoje telo. Ak je toto ich predstava, že k tomu toto má smerovať, tak potom otvorene hovorím, že sa budeme pripravať na predčasné voľby. Čiže počítate teraz aktuálne s nejakou 76, 77, prípada to do úvahy?
Aktuálne áno. A oni deklarujú, že chcú, aby bola obnovená 79 v poriadku. Prioritne Hlas a SNS má o toto záujem. Smer pripúšťa predčasné parlamentné voľby. My sme pripravení na všetko. My už sme na toto, možno nie ja konkrétne, ale pán Robert Kaliňák, Robert Fico určite pristarí, aby sme sa tu naháňali ako pán Heger s dresom 76-ky, fotili sa, dávali si to na sociálne siete. To takto nefunguje. Proste buď sa dohodneme na tom, že táto vládna koalícia pôjde v línii, ako bola nastavená v programovom vyhlásení vlády a bude sa rešpektovať, alebo tu máme proste dvoch alebo troch pánov, ktorí si myslia, že aj budú súčasť vlády, aj nebudú hlasovať za vládne návrhy, keď s nimi nebudú súhlasiť a potom to nevie fungovať. A nerozumiem, prečo potom chcú podporovať vládnu koalíciu, s ktorou vlastne nesúhlasia. Jedna z posledných otázok. Cez víkend sa šéf Hlasu Matúš Šutaj-Štok nevedel vyjadriť k tomu, či pán Ferenčák je súčasťou Hlasu, alebo je ešte člen odštiepeneckej frakcie. Toto ako čítate? Či má pán minister vnútra poriadok v strane? Čiže nebudete to komentovať. Pozrite sa, ja som absolútne... Preto, aby ste im nepoškodili? Pozeranie do stola, dole? Alebo... Nie, pretože som absolútne presvedčený, že ak chce byť politická strana úspešná vo vládnej koalícii, tak vie byť úspešná iba vtedy, keď je úspešná celá vládna koalícia. Neexistuje politická strana, ktorá by vo vládnej koalícii viedla konflikt s koaličnými partnermi. Vidíš presne ukazovanie teraz prstom, ukazovanie gest. V tomto si je napríklad istý, čo hovorí. V našom prípade, či s SNS alebo s Hlasom, a bola by na konci dňa úspešná. To znamená, že je to zaujímavé vyjadrenie, nebudem sa k nemu vyjadrovať. Bude mať väčšinu 25. marca na riadnej schôdzi súčasná koalícia? Pozeranie do stola, žiadny očný kontakt a potom príde, uvidíš. Robert Fico robí všetko preto, aby to tak bolo. Myslím si, že sa mu to podarí. Myslím si, že sa mu to podarí. Robert Fico robí všetko preto, aby to tak bolo, pozerá sa dole, neudržuje očný kontakt a myslím si, to je také nejasné, zase alibistické. A vaša strana pripúšťa... A ešte na konci bolo stiahnutie PR, ako to môžeš vidieť. Čiže je o tom presvedčený, nie je o tom presvedčený, že sa to pánovi Ficovi 25. marca podarí, alebo nie je o tom presvedčený, jeho telo možno hovorí viac, než by chcel. A vaša strana pripúšťa parlamentné voľby, predčasné parlamentné voľby, vy ste to koniec koncov aj teraz povedali. A pracujeme teda s tým, že si udržíte tú tesnú väčšinu. Najbližšia schôdza je teda toho 25. marca. Čo budú prvé kroky vládnej strany? Ukotvenie nohou, už akože končíme, ale ešte ukotvenie nohou. Možno to nie je úplne prirodzená, teda príjemná otázka. Čo budete chcieť presadiť, keď sa po tej dlhej dobe opäť nadýchnete, a predpokladám, že aj všetci Slováci? Vládne návrhy zákonov idú prekrižené ruky, uzatvorené telo, už asi by chcel aj končiť. V podstate veci vždy prvé, to znamená všetko, čo vláda schválila. Je ešte k dispozícii taká myšlienka, že by sa predradil napríklad aj zákon o mimovládkach, o transparentnosti mimovládneho sektora. Ten je na tom ako? To je poslanecký návrh v druhom čítaní, ale... Je tam zaseknutý už niekoľko mesiacov? Je odkladaný, pretože bol pripravovaný pozmeňovací návrh, ktorý by mal byť predložený, a je návrh, že by tento návrh poslanecký išiel na schválenie vládou a že tým pádom by kvázi bol predradený, aby sme sa k nemu dostali. Kvôli tomu, že ho považujeme za dôležitý na jednej strane, na druhej strane protiargument si rovno sám sebe dám. Platný vie byť až od budúceho roku, takže de facto má čas. Rada vlády pre mimovládne organizácie ale tento návrh zákona neschválila, alebo respektíve neodporúčala ho schváliť. Ako je teraz? Prepracovalo sa tam niečo? Doplnili sme tam ešte krajšie veci. To je taká krásna bodka na záver od pána Kaliňáka. Doplnili sme tam ešte krajšie veci. Ako to myslel? S nadhľadom chce ukázať, že je nad vecou, nebojí sa, alebo čo tým myslel? Ktorými asi by rada vlády aj tak nesúhlasila. Zase humor, úsmev. Nevždy je super všetko zaťahovať do humoru, do úsmevu. Pôsobí to potom nepresvedčivo, pôsobí to nie príliš dominantne a nie príliš autoritatívne. Necháme sa prekvapiť, lebo v tomto momente vám nemám čím argumentovať. Erik Kaliňák, europoslanec za... A ešte posledný úsmev si pozri. Smer SD a šéf zboru poradcov a vlády bol našim dnešným hosťom. Ďakujeme veľmi pekne, že ste medzi nás prišli a všetko dobré želám. Ďakujem za pozvanie aj za dlhú debatu. Natiahnutý úsmev len pery,
žiadne vrásky okolo očí. Čiže je to taký zdvorilostný úsmev, ale vôbec nie je úprimný, že by to aj cítil takúto emóciu, ale veď to je fajn, dávame každý deň nejaké zdvorilostné úsmevy. Daj mi vedieť do komentára, čo si myslíš o rečiteľa pána Erika Kaliňáka, ako na teba pôsobil, či som ja si niečo nevšimol, čo si všimol ty. Veľmi ma to zaujíma, takže otvorme diskusiu dole pod videom. Vidíme sa pri ďalšom videu.